Ahoj Beka. Ahoj. Vítaj. Ďakujem za pozvanie. Teším sa, teším sa, že si si našla čas vo svojom nabitom harmonograme. Ty si sa akurát vrátila z New Yorku. Si bola mesiac v New Yorku. Áno bola To som. je mega. Ako bolo si to. si to užila? Veľmi rýchlo. Rýchlo? <laughs> veľmi rýchlo, veľmi intenzívne to bolo a veľmi rýchle. Naozaj kamarát mi hovoril, že uh, viezol, ma na, viezol ma na letisko a hovorí mi, ani sa nenazdáš ako a pôjdem po teba na letisko. A bolo to presne tak. Takže už pod prvom týždni som vedela, že to ide veľmi rýchlo a že to bude málo mesiac a prešlo to ako voda. Takže. A s tým, s čím si tam išla, to ti splnilo tvoje očakávania? Vieš čo, asi môžem povedať, že mi to predčilo moje očakávania. Oh. Všetko. Ja som... Vlastne čakala, že budem mesiac v New Yorku a že si to užijem a snažila som sa nemať až také očakávania, ale bolo to fantastické. Ale kvôli angličtine si tam išla primárne, nie? A áno, tá sa ti zlepšila, áno, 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 že... určite. No ja by som sa dnes chcela baviť tak celkovo o tvojom živote, lebo ty si, si toho preskákala v živote strašne veľa a ne, nedošla si k úspechu len tak náhodou, ale mm -hmm. musela si si ho vymakať a vydrieť. Mm -hmm. Takže chcela by som prejsť také také. Také zlomové okamihy v tvojom živote, alebo také aj tie, tie zlé, ktoré ťa niekam posúhali. Mm -hmm. A hneď takú prvú vec, čo som našla na tvojom Instagrame, pod jednou fotkou som si poznačila presne vetu. A do, to bola fotka z vašej rodinej dovolenky, na ktorej ste boli vlastne, to bolo myslím pred dvoma rokmi. Že to bola prvá, prvá uh, spoločná rodina dovolenia, ktorú ste vlastne vy s bratom zaplatili rodičom. Mm -hmm. A ty si tam vtedy napísala, že doma nikdy nebolo ničoho, Dosť okrem tlaku a stresu z toho, čo príde zajtra. Aké máš ty spomienky na detstvo a na toto obdobie možno? Čo si také ťa, najťažšie pamätáš z tohto obdobia? Ináč, keď to prečítaš, tak je to, taká, je to úplne nový moment pre mňa. Lebo ja viem, že som to napísala, len počuť to z tvojich úst alebo z niekoho mm. úst je taká, uh, taká, tak, taký zvláštny moment. Mm -hmm. že čo sme si preskakali? Ja keď som mala 6 rokov, tak môj ocino mal takmer smrteľný úraz. On pracoval, pracoval na stavbe a on padol z lešenia z nejakých 13 metrov a on upadol na 2 mesiace do komy. No a my sme si mysleli, že to vlastne prežije. A v momente, keď ho chceli odpájať od prístrojov, že to bol ten moment, že už teda uh, tu asi cesta končí, tak v tom momente, ak ho odpájali od prístrojov, uh, sa prebudil. Oh, Bože, on okay, okay. No a on mal 33 rokov, keď sa mu stal tento úraz. Ja som mala vlastne vtedy 6, lenže jemu sa uh, tak veľmi... Um, ten úraz mal taký dopad aj na jeho hlavu, aj, aj na všetko. Že on sa vo svojich 33 rokoch vrátil vo svoje mysli, aj hlavou, aj, aj všetkými spomienkami do 18 rokov. Čo znamená, že on si nepamätal... Nepamätal si nič od 18, čo nie, sa udialo? Nie, pamätal si moju mamu, že je to jeho frajerka, ale nevedel, že má deti. Uh, nepoznal nás a to sa mu vlastne nikdy nevrátilo. Čo znamená, že to bolo trošku... Bolo to dosť náročné. A hlavne ja som bola... Um, ja som bola viac orientovaná na otca a brat bol orientovaný viac na mamu a ja som vlastne v tom momente ako keby stratila toho rodiča, s ktorým som, som trávila čas a, a, a s ktorému som verila a, a, a s ktorým som najviac bola. Takže to bolo zvláštne. Takže diali sa veci. A teda do toho, okrem toho, že o, o, s otcom boli, boli, boli takéto e, problémy, alebo teda m, mal otcino takéto fyzické e, potiaže, tak e, sme nemali peniaze. My sme boli naozaj, že extrémne chudobná rodina. E, nemali sme peniaze. E, ja tu rozprávam o životnej situácii a ty sa tu otriasaš pes. Takže nemali sme peniaze. A mamina pracovala tiež manuálne, tatino pracovala tiež manuálne a vlastne potom sa stratil ten jeden príjem a bolo to ešte ťažšie. Takže taká zmes, taká všeho chuť zvláštnych, náročných vecí pre 6-ročné dieťa a teda aj pre môjho brata, ktorý mal vtedy 5 a aj pre moju mamu, ktorá, ktorá sa snažila udržať rodinu a robiť, čo sa najviac zalo. Partnerom tohto podcastu je Tipli. Cashbackový portál, ktorý pomáha ľuďom šetriť peniaze z nákupu tým, že im vracia čas peniazy na ich účet na Tiply. Na získanie tohto cashbacku sa stačí zadarmo zaregistrovať na stránke Tiply. Po vytvorení účtu nájdete na stránke alebo v appke Tiply obchod, v ktorom chcete nakúpiť a budete do neho priamo presmerovaní. Potom stačí dokončiť nákup ako obvykle, po ktorom sa vám odmena pripíše automaticky na účet Tiply. Kliknite na odkaz v popise videa a za registráciu dostanete navyše dvojnásobný cashback z každého nákupu až do výšky 10 eur alebo 300 korun českých. A užite si tento podcast? To je úplne taký, taký prípad ako z rodinných prípadov, alebo ako sa voláš, takéto presne, že stráti pamäť a nepamätá si tú rodinu a podobne. Inak to, to bolo v tomto, to bolo v druhej šanci. Aha. Ja som vlastne, vtedy som bola úplne z toho mimo, lebo vlastne v druhej šanci, v seriáli, inak milujem ten seriál, uh, tak v druhej šanci to tak bolo, že vlastne on mal úraz uh, a, a potom si to vlastne nepamätal. Tak som si hovorila, že wow, že tak sa, stalo sa to aj niekomu inému, síce inak, ale áno. A on bol vlastne normálne, že uh, psychicky v poriadku, len si nepamätala, no Že ako ste vy potom s ním ďalej fungovali? Mm -hmm. Že vy ste sa mu akože predstavili, že ahoj, som tvoja dcéra, Alebo ako uh, sa potom takéto niečo deje mm -hmm. no, v tej rodine? No, on nebol úplne, úplne, že v poriadku. On, ma, ma, on mal hrozne veľa aj... Um, aj e, fyzických dopadov z toho, z toho úrazu. Čo znamená, že okrem toho, že jednoducho stratil pamäť, tak napríklad videl dvojmo, e, na pol tela bol chvíľu ochrnutých cení. Čiže on videl, že má zrazu 4 deti. Áno, <laughs> a zrazu má 4 deti. Zrazu nemal, zrazu, že z nula mal zrazu 4. No a e, bolo, to, bolo to náročné. On mal hrozne veľa diagnóz a e, mal to naozaj že extrémny dopad aj na jeho hlavu, takže aj na psychiku, aj na všetko. A dokonca viem, že na mojom otcovi, minule mi to mama pripomenula, na mojom otcovi robili nejaké akože výskumy alebo štúdie, lebo nikto nechápal, jak je možno, že to prežil. A aj teraz bol u nejakej novej neurologičky, lebo znova sa mu nejako zhoršuje stav. A ona bola prekvapená, že s takouto diagnozou človek ešte stále žije, takže oni sú všetci prekvapení, že ako, ako je možné, že vlastne, že, že že, že stále je. A, a vlastne je to... Má to veľa dopadov. Fakt, že na, na jeho fyzické telo a, a taktiež aj na psychiku. Takže no, bojuje s tým stále. Má fakt, že veľmi veľa diagnóz z toho. Ale nielen na ňo, ale muselo to mať aj vplyv na celú rodinu. Na psychiku celej rodiny. Ty si nie, nesieš niečo psychické z tohto obdobia? Extrémne veľa traum. Naozaj. My sme teraz, ja som začala uh, mám teraz novú terapeutku, je úplne že výborná a chodí vám na EMDR terapiu mm. a s ňou riešime nejaké traumy, nejaké detské veci veci z, det, z detstva, detské traumy a je to šialené. To, aké veci tam človek poobjavuje, hlavne ľudská mysel, a mozog funguje tak, že ty vytesňuješ veľkú časť vecí. To znamená, že ľudia, ktorí si prešli nejakou traumou, si často na ňu nepamätajú, často si nepamätajú na veci, ktoré sa stali, len to tam niekde je. Tá trauma je ako keby nejaká mokvajúca rana, ktorá niekde je, niekde sa skrýva, ty možno, že ju nevidíš na prvý pohľad, ale niekde tam je a ona, ona ťa omína, ona ťa bolí a ona stále mokvá. A kým si ju ne, ne, nezahojíš, kým ju nerozpustíš, tak dovtedy tam bude a dovtedy sa nevie ona zahojiť a dovtedy ty nevieš mať úplne, že... Um, nevieš sa pohnúť tak ďalej, nevieš sa pohnúť z toho daného miesta, pretože ty tam vlastne strácaš aj ten kontext času, aj, aj, aj priestoru, tá trauma ti ako keby stále pripomína, že toto je stále real, aj keď sa to stalo neviem koľko rokov dozadu. No. Takže veľa, veľa vecí, veľa vecí. To presne s týmito traumami, ja to mám tiež tak, že tiež mám viacej takých traum, ktoré som napríklad ani nevedela, že mám. A zrazu na tej terapii sa rozpráva s tou terapeutkou a ona sa stále pýta na to detstvo a ja hovorím, ale ja sa nechcem baviť stále o detstve, ja sa chcem baviť o tom, čo je teraz. Ale potom zistíš, to spám, že to, čo je teraz, všetko súvisí, všetko súvisí s tým detstvom. Čo teba um, toto tak najviac naučilo, lebo ja ťa vnímam ako takého strašne pokorného človeka, ktorý sa strašne raduje z maličkosti a aj keď som si tak prechádzala včera no, na, na Instagrame tvoje posty, tak uh, ty striedaš posty, kde edukuješ o rôznych témach, kde rozoberáš rôzne témy a s postami, kde sa raduješ zo života, z toho, že svieti slnko, že je, že je krásny deň, proste, že úplne z takých úplných maličkostí a to sa ja sa s tým nestretávam často pri uh -huh. ľuďoch, že sú proste takí, že uh -huh. šťastní z toho, že sa ráno zobudili a že svieti slnko a že je proste pekný pondelok, že práve <laughs> vidím opak na tých ľuďoch, že sú väčšinou deprimovaní z toho života, nešťastní uh -huh. a ty hľadáš tie také maličkosti a z tých sa tešíš. Bolo to toto, že aké máš teraz nastavenie, aká si ovplyvnená aj týmto, že si mala to ťažké detstvo, že ste mali málo? No... Ono to nebolo vždy takto. Ja som nebola vždy človek, ktorý sa tešil z toho, že svieti slnko. Um, moje dospievanie bolo, aj detstvo bolo iné, dospievanie tiež malo nejaké obdobia vzdoru a, a dokonca som mala obdobie, kedy som sa absolútne... A ono to znie veľmi divne, ale až som, človek sa niekedy vie vyžívať v tom, ako mu je zle, ako je nešťastný. Mm -hmm. A ja som naozaj dlhé obdobie vo svojom živote... Uh, som bola taký pochmúrny človek, ktorý stále mal nejaký problém, akože objektívne som aj mala nejaké problémy, ale ešte som si ich zhoršovala tým, že som sa v tom tak akože um, bahnila. Že užívala tu, to, že si obeť. Áno, ale vlastne bola som aj v takej partii, kde my sme sa vlastne, oh bože, aj tebe je zle, bože, nikto nás nechápe, vieš, že proste taká klasika. A teda uh, stále som si iba hovorila, že ja budem raz robiť toto a, toto a toto a toto a toto budem a takáto a toto a toto, ale nikdy som nič s tým neurobila. Vždy som proste iba chodila potom na party, bola som v tej party a nič sa tam nikde viacej nedialo, len sme tam boli a utvrdzovali sme sa v tom, že oh, nikto nás nechápe, lebo my sme výnimoční, ale vlastne je, ak je to veľmi zle. Takže ono to uh, nebolo vždy takto. A potom vlastne ani neviem, ako sa to stalo, myslím si, že tomu pomohli nejaké toxické vzťahy a nejaké ups and downs a mám pocit, že toto tomu pomohlo, že som potom sa dostala na nejakú cestu sama k sebe a povedala som si, že OK, veď ale takto nemôžem ďalej žiť, že uh, dá sa to predsať, musí sa to dať aj inak a potom som si to začala nejako prestavovať, začala som sa viac zaoberať aj, aj uh, samou sebou, uh, začala som... Um, začala som aj, aj, aj nejako sa vzdelávať v tejto téme a snažila som sa prísť jednoducho sama k sebe. A potom neskôr som začala chodiť aj na nejaké terapie a viac som sa zaujímala o seba. Takže ono to prestavenie tej mysle je naozaj, že Prezisný. veľmi v ťažký proces, ale ja som extrémne rada, že sa mi to podarilo. Akože nehovorím, že na 100%, ale, ale keď si zoberiem, že aký mám život teraz, aký som mal život ja neviem, že pred desiatimi rokmi a aj ako som... A, a, ako, som to mala nastavené v hlave, akože jedna vec je, že vlastne aj tým vekom človek uh, si to nejako upratuje, ale aj tým, ten proces je veľmi dôležitý, lebo buď to môžeš nechať na voľnobeh, alebo to môžeš trošku urychliť a môžeš si to trošku ovplyvniť tým, že čo robíš, že, uh, ako žiješ ten život, ako sa snažíš veci vnímať. Takže ono mi to určite pomohlo. Uh, ja neviem, aký by bol môj život, ak by sa tieto veci nestali. Fakt, že neviem. Ja sa snažím, alebo ja... M pre mňa je... M v pre mňa je funkčné myslieť si, že to, kto som a kým som uh, spôsobilo aj to, aké som mal ťažké detstvo. Ale, že či by to bolo možno, že by som bola rovnako kvalitný človek možno, aj keby sa mi to nestalo, ja neviem. Viem, že to je súčasťou môjho života a vlastne ja som sa, ja sa zvyknem hovoriť, že som za to vďačná, lebo ono ťa to vždy niečo naučí, ono je to potom síce ťažko, ťa ono je to potom ťažko sa uh, od toho odputavať a teda riešiť napríklad aj tie traumy, to je pravda, ale mám pocit, že ma to naučilo, ja neviem, ja mám takú zvláštnu schopnosť uh, ž dý zvládnuť veci. Že ja, aj, so, aj so, ja som sa tak vždy predstavovala, že nejaké, že mytické zviera, ktoré akože ku mne pasuje, že Fénix. A ono to úplne, že úplne to tak je. Že ja zhorím na popol, úplne, že na absolútne dno ja neviem, ja fakt, že keď sa pozriem spätne sa pozerám na niektoré životné okamíhy a životné veci v mojom živote tak ja reálne ja neviem, kde som zobrala tú silu ja neviem, ako sa to stalo, že som sa z toho dostala a že som sa z toho vymotala lebo miesta mi to boli naozaj že veľmi dark places miesta mi to boli naozaj veľmi veľmi ťažké situácie a ja netuším ako, ale ja, m, možno že či je to moja schopnosť alebo super schopnosť, jednoducho ja som bojovníčka v tom, že ja, ja, idem, ja idem dopredu. Mm -hmm. Lebo viem, že nikto iný to za mňa možno že mňa nespraví, -hmm. nikto iný ma nezachrání, musím to byť sama, sama pre seba ja. Uh, ktorá, ktorá, ja musím byť ten princ na bielom koni, ja musím byť ten človek, ktorý príde a povie, že stačí. Že, idem od tohto momentu preč, treba to urobiť inak. Ale to je um. výborné, lebo veľa ľudí čaká, že niekto príde a vyťahne ich z toho proste, že presne príde tento princ na bielom koni, len on väčšinou nepríde no, a topíš sa v tom sama, stále. Hej, no ono to asi prišlo v tom, že už od veľmi, veľmi uh, um, akože skorého veku som zistila, že nikto tam nepríde. Mm -hmm. Že tam proste musím byť sama. A že nielen, že sama pre seba, ale sama aj pre rodinu, aj pre brata, aj pre mamu, mm. pretože to, bolo, to bola vec, ktorá zasiahla veľmi brutálne celú našu rodinu. A e, bolo to náročné a pre všetkých. A m, ja som mala pocit, že ja som tam ten človek, ktorý musí... Zamakať, ktorý musí ľudí zachrániť. Inak tento záchranársky syndrom, to je potom úplne fantastické, keď si to potom zoberieš že aj do, svojich tato, vzťahov, do svojich aj. vzťahov. Ja jasne, milujem zachraňovať ľudí, bože. A potom sa toho zbavujeme. Ale teda v tomto danom období mi to asi pravdepodobne pomohlo. Niektoré mm -hmm. veci ti v niektom, niektorých obdobiach pomáhajú a potom v niektorých obdobiach je fajn sa ich zbaviť. Takže. Mm -hmm. Ty si úplne sa vrátim k tomu, čo si ešte na začiatku hovorila, že keď si bola v tej partii, asi si menovala, že to by som chcela, toto, toto. To. Okrem toho, že si chcela byť vojačka astronautka. Wow, ty, ty vieš všetko. <laughs> to je pravda. Tak, uh čo bolo ďalšie z týchto vecí, že si si hovorila, že toto by bol môj vysnívaný život, toto chcem. Bolo tam niekde aj to, že chceš pracovať v médiách a byť moderátorka. Jasné. To, to bola základná vec, že mm -hmm. ja som si hovorila, že ja, môj zlatý, akože, tak ja som nemala sebavedomie, lebo tak keď aj vyrastáš v takej rodine, tak uh, to sebavedomie nemáš chce ho, prácu, nemáš ne? ho ako ako získať, hej? že nemáš prostredie, kde by si sa mohla rozvíjať, kde by si si mohla veriť, kde by si sa cítila bezpečne, uh, aby si aby si nabrala nejaké to vedomie o sebe, že áno, viem a môžem. Uh, takže ja som nemala vôbec sebavedomie, ale zase tam bolo super vysoké, veľké ego, ktoré proste... Ja to tak mám, že... Ja to tak vnímam, že keď má niekto veľké ego, tak má malé sebavedomie a keď má niekto veľké sebavedomie, to neznamená, že je zlé to sebavedomie, tak mám malé ego. A že jednoducho, ja to takto vnímam a aj sa mi to takto celkom dobre ukazuje v živote, No a ja som mala veľmi veľké ego, lebo to je taký ten obranný mechanizmus, že to je taká tá korytnačka, do ktorej sa schúliš a vlastne tváriš sa, aká si ty silná a vlastne ako všetko ty vieš, ale vlastne niekde vnútri si proste malé, ustrachané, 5-ročné dieťa, ktoré len plače a ktoré vlastne nevie, že čo a hovorí si, že OK, tak musíme sa nejako obraniť. No a takže ja som si hovorila, že ja budem proste, že ja, som, ja budem najlepšia moderátorka, čo budem, ja už som, že proste hrozné, normálne, že keď sa to spomeniem že ja som bola v tej party, ja som nič nerobila z toho, čo som chcela. Ja som hovorila, že ja budem toto a toto a že proste títo sa môžu schovať a toto. Že proste hrozný nonsense. Hej? Že keď si na to spomeniem, tak je to taký ten vtipno-trápny moment samú pre seba, že Okay. Uh, a, a potom sa vlastne človek nejako schopí a začne na tom makať a zrazu zistí, že to nie je také jednoduché. Ale vedela som, ja som vedela, že mám na to talent, len som si nič nerobila. Takže ja som mala vždy, vždy cieľ síce nejako možno, že divne poprekrúcaný, že aká ja budem moderátorka, ale vždy som chcela byť moderátorkou, mm -hmm. chcela som byť vždy veľmi dobrou moderátorkou, chcela som ľudí zabávať, chcela som byť sama sebou, chcela som byť pohotová, chcela som byť um, svoja. A chcela som veľmi som túžila potom, aby to ľudia ocenili, ale asi to pramenilo, ja sa teraz cítim ako na terapii, ale asi to, to pramenilo... občas je. Ale asi to pramenilo aj z toho, že som to vlastne nikdy nedostávala. Že, že nikdy som nemala ani to uznanie, ani nikto si to nevšímala, že vždy boli nejaké dôležitejšie veci, ako som bola ja. Takže asi to pramenilo aj z toho taký ten, taká tá túžba po uznaní. A ono sa to potom aj tak časom nejako upravilo a aj tak sa to časom nejako roztrieštilo, lebo vlastne tiež ako prechádzaš tú svoju životnú cestu a menia sa ti postoje a, a meníš sa aj ty ako človek, aj keď teda si myslíš, že to vnútro stále zostáva uh, rovnaké, tak, uh, tak som... Uh, tak sa ti to rozpustí. Tak zrazu z toho, že Ježiš Maria, chcem, aby ma ľudia poznali, je, že nie, chcem, zostalo to, že chcem robiť prácu, ktorá ma brutálne baví, lebo moja práca, ja milujem svoju robotu. Pre mňa to ani nie je robota. Že je to robota, ale nie je to robota. Ja idem do práce a ja sa teším, že fakt je veľmi málo životných okamihov, kedy ja trpím v tej práci, lebo ty tam musíš odovzdávať vlastne dobrú energiu. A v momente, keď ju nemáš a nemáš niekedy energiu ani na to, aby si sa nadýchla sama pre seba, tak aj tak tam si a to je tvoja práca. Ale teda okrem týchto momentov je to proste, že úžasné. Takže ja to, čo mám, na, na, na čo sa mi to vlastne zúžilo, je, že robiť to, čo viem, viem, že to robím veľmi dobre, viem, že mám na to talent, baví ma to robiť, Naplňa ma to a vlastne to je to, čo chcem. Chcem robiť toto a chcem si tým zarábať na svoj život a mať slobodu v tom, čo robím. Toto je proste, na toto sa to celé, uh, akože sa to tak zcvrklo. Lebo predtým nám bolo, že chcem, aby ma ľudia poznali, toto chcem a to chcem, aby toto a toto a toto. A zrazu vlastne zistíš, že to sú úplne také tie prímesy, ktoré tam vôbec nemusia byť a vlastne sa ti to celé zúži na absolútne taký celkom jasný cieľ, ktorý je pre mňa úplne že príjemný a nemusím ma nikde tlačiť a ne, nemám pocit, že teraz musím niečo robiť rýchlo a na silu a ponáhľať a robiť toto a ešte hentam, aby aby, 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 som toto mala a toto mala, tak už sa to nejako tak vyčistilo. To je krásne, aká ide z teba taká sila úplná. Vieš, že, a že si si tak <laughs> Ty ma vedomá... chceš rozplakať. Nechcem, ale že si, si tak vieš vedoma toho, že áno, že som proste v tom dobrá, milujem tú prácu. To je strašne krásne takto počuť, vieš, keď to niekto povie. No, pre niekoho to bude znieť, že som proste namyslená. Ale zase ja ja viem o sebe, hej, ja nehovorím, že som najlepšia, pane Bože, to akože, keď si to niekto chce myslieť, super, ale ja si to sama nemyslím, A, ale ja viem, že som v tom dobrá, viem, že e, mám za sebou veci, kopec rokov práce na sebe, e, viem, že tá moja cesta nebola, že Mala som šťastie, mm -hmm. to tak, to tak... to ja som si to odmakala, mm -hmm. ale viem, že som tam, kde som, nie kvôli tomu, že proste som mala šťastie a tiež som tam, kde som aj kvôli tomu, že mám na to talent a viem, že, viem, že robím progres aj, aj v rámci tých rokov a ja viem, ako na mňa aj ľudia reagujú a moderujem aj eventy živé, uh, moderujem v rádiu, uh, raz za čas nejaký... Um, televízny projekt a podobne. Takže ja viem, že to tam je. A ak by, som, ak by som ti teraz povedala, že no, tak ja neviem, či som v tom dobrá, tak tu idem hrať na silu, čo pokoru, ale hl, hrana pokora je vlastne pokora. Že príde mi to také celé, že je podľa mňa dobre vedieť o sebe. Jasné, že to že mám nejaký, poviem si, že áno, som v tom dobrá, lebo viem, že som v tom dobrá, ale nepoviem si, že som v tom najlepšia a nebudem teraz hovoriť, a oh, ja som najlepšia, nie. Viem. Toto vedomie o sebe mám. A to je presne tá pokora, že ty si uvedomuješ to, čo tie plusy, tie minusy a vieš, že nie si najlepší, ale vieš, že si dobrá proste. Akože rozumiem tomu úplne, čo hovoríš, že vôbec by mi z toho neprešlo, že si namyslená mm. práve naopak. No l l ľudia to, a hlavne neviem, či je to iba že na Slovensku, ale ľudia nechcú počuť, že niekto o sebe povie, že o sebe vie, že je nejaký. Tak vieš, lebo tu sa pretekáme v tom, kto je na tom horšie, kto sa má horšie a podobne, áno, takže... Áno, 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 áno. Uh, ty si vlastne, ty máš taký špecifický hlas, podľa mňa úplne krásny. Mezosopranalt. Uh, áno, toto. A uh, niekde som našla, že ťa počas puberty za to šikanovali, mm -hmm. že máš taký hlas. A viem si predstaviť, že niekoho iného, alebo že niekomu by toto dokázalo zanechať traumu, proste presne to, že ťa šikanujú za to, vysmievajú sa ti z toho hlasu. A ty si to pretočila do toho, že vlastne teraz ten hlas je tvojim pracovným nástrojom. Uh, toto ťa nejako nepoznačilo? Tie Áno. Také... Jasne, po... že to to preberáme, a sa mi páči, ideme traumu za traumu. Tak som, ja som ťa na to na začiatku pripravila, je to... že po... je to super. Traumu za traumu. Je to super. Nám to ešte horšie uh, traumy. Eh uh, Maria, teším <laughs> sa. Uh, vieš čo? No uh, poznačilo ma to, ja som nenávidela svoj hlas do svojich asi 17 rokov. Ja som nenávidela svoj hlas, ja som nenávidela, ako vyzerám, ja som, akože ja neviem, že koho to bol nápad ma ostrihať podľa hrnca. A ty si ešte, ešte, prepáčte a prerušujem ešte k tomu, uh, ty si riešila úplne opačný problém, ako rieši väčšina žien, že ty si bola príliš chudá. Príliš chudá, chudá áno. To tiež som čítala, že ano. prídeš príliš to som sa s nikým nebavila, ak mm -hmm. to bol príliš chudý. Za to tiež ťa šikanovali. To to ich... Pozri, ja som bola, že absolútne perfect match na šikanovanie v škole. Bola som hrozne škaredá. mala som uh, ostrihané vlasy na chlapca. Ja neviem, kto to urobil, ako, to že, uh, že, že ma ostrihali proste podľa hrnca. Hej. Takže hlas som mala absolútne špecificky, že, že ľudia ma zastavovali na ulici a oni si mysleli, že som chlapec, že sa ma pýtali, že prosím ťa, chlapec, že kade sa ide tady to, Ja som sa, sa rozpakošila, ja som nie, nie chlapec. Co? Takže toto. Plus som bola z chudobnej rodiny. absolútne som nezapadala do školy, kde som chodila, alebo ja som chodila na druhý stupeň základnej školy do Nitry, do atletickej triedy, lebo ja som bola veľmi talentovaná na športy a na atletiku, takže ja som vôbec nezapadala, že vôbec som nezapadala do toho konceptu, že byť v nejakej skupine. Hej? A plus teda nepoznali, aké máme pozadie a aký mám backgroundy a rodiny. Takže ja, oni, ma, oni, pane Bože, oni keď každý, kto len chcel, si mohol nájsť hociaký dôvod na šikanovanie mňa, lebo proste tých dôvodov tam bolo tak veľmi veľa, že som ich takto sypala z rukáva. Takže áno, bola som príliš chudá, Mal som fakt, že vychudnutá, ale nie preto, že som nejedla, ale ja som mala hrozný rýchly metabolizmus. Ja som trénovala tak na tej škole, tuším, dvakrát denne. Ja som mohla zjesť, že čokoľvek a ja som proste bola takáto. A plus teda do toho hlas, plus do toho teda, vieš, taký ten vzdor, taký, taký ten snažíš sa obrániť, takže si taká, tak, akože, takto to niekedy v tebe, akože sa to tak sťahuje celé tvoje vnútro. No, bolo tam veľa tých dôvodov na to, aby ma šikano. Plus ešte teda som bola že absolútne nevyvinutá, takže už keď ostatné baby začali mať trochu prsia, tak ja som bola že takto, tak sa mi smiali za to, že som proste plocha, jak lata. Potom som si dala podprsenku, lenže to bola podprsenka, to neboli podprsenky, vieš, aké mám teraz takúto, čo nosím najradšej. To bola podprsenka, ktorú mi dala kamoška, lebo jej to dala, tuším, sestra alebo mama alebo niečo, a ona, ma, ona mala brutálne vypchávky. Takže ja som jeden deň prišla takto a druhý deň som mala takéto prsia. A bolo to hrozné, lebo zase ma šikanovali za to, že pozri sa, pozri sa, pozri sa, ty si si dal podprsenku a neviem čo. No to bolo proste, že školské časy... Nespomínam na ne tak často, ale keď na ne spomínam, tak si hovorím, že wow, devča, že toto si, toto si dala. A že ja napríklad, že niekto si hovorí, že pán Bože, chcel by som mať opäť 15, alebo že chcel by som mať opäť 9 nikdy. Ja by som sa nikdy nechcela vrátiť naspäť. Ja reálne som v stave, kedy ja keď sa pozriem na, na seba a na svoj život dozadu, ja reálne netuším, jak sa to dá zvládnuť. Že, že ak, ja by som to nechcela dopriať že nikomu. Napriek tomu, že si myslím, že ma to po posilnilo a že vďaka tomu som dnes tým, kým som a viem si užívať život tak, ako si viem užívať a viem Uh, viem ísť dopredu a viem sa proste nevzdať svojich snov a viem byť proste, viem sa niečo držať a nepustiť, tak napriek tomu ja by som, akože nebolo to vôbec náročné, nebolo to vôbec ľahké, bolo to fakt, že tak náročné, že je otázka, že či takéto výpetie v rámci života stojí potom za to. Ak by si to človek mal vybrať. Ale človek si to nevyberá. Takže uh, žijeme Víš, a robíme, keď... hráme s kartami, aké máme. A keď sa to deje, tak Ty nevieš, že to môže byť inak. Alebo vieš, že to môže byť inak, ale to je proste tvoj život. To je presne to, že keď sa teraz na to pozráš spätne, teraz keď už si šťastná v tom živote, uh -huh. tak nechápeš, ako si to prežila. Uh -huh. Tu tiež som mala také obdobia, uh -huh. kedy teraz, keď sa pozriem spätne, si hovorím, preboha, ako ako som vôbec tými dňami prechádzala, lebo teraz mi príde už len spomienka na to, je pre mňa tak bolestivá, ano, že to, že, že som to prežila, mi príde, že wow, že aká som bola úžasne silná. Ale uh -huh. ty nemáš tedy na výber. Ano. Ty proste ano. Musíš. Ja som to mala presne tak, že keď... Ja keď nemám na výber, tak ja proste automaticky nejako mňa to posúva, že koľko nemám na výber, tak, akože, vieš, tak ideš, ideš a nezastavuješ asi nejakým spôsobom. Ty keď máš napríklad takéto uh, ťažké obdobia, kedy nemáš na výber uh, a musíš ísť ráno do tej práce a ideš do toho rádia a ty presne ako si povedala, odozdávaš emóciu tým ľuďom. Predpokladám, že toto je na tej práci v rádiu to najťažšie. Že ty musíš mm -hmm. byť šťastná alebo ty nemôžeš prísť do toho rádia a povedať, no tak dneska mi niekto umrel, tak ja dnes sa s vami nebudem baviť. Ty mm -hmm. proste musíš byť stále šťastná. Ako to v týchto dňoch proste funguje, mm -hmm. keď prídeš do toho rádia a riešiš niečo takéto? Ja keď som začínala v rádiu, tak mne povedal, neviem kto to bol, ale povedal mi veľmi múdru a dôležitú vetu, že v momente, keď ideš do štúdia, máš všetko, čo ťa ťaží, nechať za dverami. To znamená, že nech ideš v akomkoľvek stave do práce, v štúdiu to nemá, nemá proste miesto. V štúdiu máš byť ty, máš mať dobrú náladu, Máš odovzdávať ľuďom to, čo im máš odovzdávať, to je dobrá nálada. Ľudia sa chcú cítiť pri rádiu dobre. Oni si chcú zapnúť rádio a oni nechcú, aby na nich niekto vrieskal, ale chcú mať niekoho energického, kto im zlepší deň, kto im možno že povie niečo vtipné alebo niečo nad čím sa môžu zamyslieť. Oni tam oni potrebujú mať, to rádio je, je ich spoločníkom, ktoré im má dodávať energiu. Ty si nemáš pustiť rádio a nemáš si povedať, Bože, ona má takýto deň. No, Maria. Nikto je nechce počuť umreľ. smutného moderátora. Nikto no? nechce nikdy počuť smutného moderátora. Je dobré otočiť veci na vtip. Napríklad, že dnes som išla do, do práce a vstúpila som do hovna a hovorím si, pane Bože, fakt, ako, sa, ako môžeme chcieť, aby sa v tejto krajine žilo lepšie, keď ľudia si nevedia upratovať proste hobienka po psoch. A no božím, tak poved... to bolo psie. Uh, ja tiež <laughs> dúfam, vlastne. Ale že vieš to otočiť, vieš, že ráno som vstúpila do hovna, potom ma ja neviem, potom ma oblialo auto mlákov, hej, potom som proste stratila, neviem čo, vyliala som na seba kávu, no počúvajte ľudia, no nemôže byť, že ja som sama, čo má tento deň, ak máte takýto deň aj vy, počúvajte, posielam vám kopec energie, ideme si hrať do hudbu, hej, že to vieš otočiť. Ale keď sú to naozaj veci, že Depresione, Nevedela napríklad. som, že hmm. či sa dožijem rána, pretože sa mi stalo toto a toto a to, tento a tento ma opustil a henten a henten umrel a toto a toto a, a moja detská trauma mi pripomenula, no vieš, že to proste nemôžeš. Moja detská <laughs> trauma mi pripomenula. <laughs> Inak to som teraz videla nejaké memečko, že, že veľmi, ľudia, ktorí sú veľmi vtipní, že to nie je, že, že ty si vtipná, ale tvoje traumy sú vtipné, lebo tie tvoje traumy to vedia otočiť ja, všetko na vtip. Rozumiem, a teraz tomu rozumiem. No a teraz, že uh, nikto nechce počuť proste toho smutného moderátora a, a, a zúfalého moderátora, takže ty to musíš, musíš sa proste obrniť. A ono to obrnenie <kým> je veľmi náročné. A v momente, keď je zle, zle, tak to je že najťažšia vec na svete. To je, že nebolo to raz. A toto leto, toto, ešte keby si bola ty v štúdiu, keby si vedela, v akom stave sme mi vysielali, ja a Shorty, môj kolega, je fantastický, lebo podržal ma veľmi. Ja som mala veľmi... Náročné, náro, náročné leto. Ja som mala m, asi, že najťažšie obdobie za môj dospelácky život, čo sa týka mm -hmm. akože, p, celkovo, že psychiky a, a všetko, čo sa mi dialo toto leto. A my sme tri týždne vysielali tak, že ja som ležala na koberci, alebo som s, bola na štyroch, napínalo ma nad, uh, nad košom, lebo som tak plakala, že som sa nevedela nadýchnuť. Šorty mi hovorí, minúta 12 do vstupu. Prosím te, daj sa dokopy. V tom momente si vyfúkaš nos. Fejkovo sa usmeješ tak veľmi, že sa ti chce zo seba vrácať. Akože ono je to divné. Ono je to fakt, že ľudia si povedia, že jaká falošná. Nie. Ja tam musím byť pre tých ľudí. Ja dostávam peniaze za to, že som tam pre tých ľudí aj v momente, keď tam neviem byť pre seba. A o minútu 12 sme boli vo vstupe. A boli sme vo vstupe a bolo to a ľudia nevedeli. Šéfka vedela, ale veľmi, veľmi dávala pozor na to, že či to je počuť na vysielanie, alebo nie. V momente, keď by to bolo na počuť na vysielanie, tak ja nemôžem vysielať. Hej? Že to je, to je, nehovorím, že by som dostala výpoveď, ale určite by mi dala voľno. Alebo určite by, by mi povedala, že v tomto stave nemôžeš vysielať. A napriek tomu, že to bolo, obrovský, fakt to bolo že hrozne ťažké, tak ja vlastne spätne si hovorím, že to bolo to najlepšie, čo som mohla urobiť zobrať sa a ísť do tej roboty. Ja neviem, čo by som robila. Že to, to, sú že 4 hodiny môjho času, ktoré mne vtedy prechádzali niektoré, že minúty mi trvali hodinu. Takže ja neviem, čo by som spravila, ale mne bolo naozaj, ja som mala, že to bolo, že peklo. A Shorty nevedel, čo so mnou. On pri mne, akože ono to, on ma veľmi podržal, že teraz mám až slzy v očiach. Ja som ležala na zemi, proste v štúdiu, lebo po pri pesničkách nehovoríš, tak hm, hrajú pesničky. A on ležal, sedel vedľa mňa v štúdiu, hladkal ma a hovoril mi, nemôžeš byť takto, prosím ťa, daj sa dokopy, ty si úžasná osoba, proste všetko zvládneš, ono to preboli, ono to prejde a on ma proste, on ma takto dával dokopy. Vždy mi povedal, koľko máme času do vstupu a ja som sa za ten čas musela dať dokopy. Že to je, že, že musí. Jasné, že, že, jasne, že e, kopec vecí zvládol za mňa, lebo aj, aj, aj jasne, že keď sme sa pripravovali na vysielanie, tak aspoň som bola fokusovaná na to, aspoň som bola e, zameraná na to a to mi veľmi pomohlo. Ale, ale, ale e, fakt, fakt mi pomohol. A to boli tie momenty, kedy som nenávidela svoju robotu. A ja milujem svoju robotu, ale v týchto momentoch ty chceš robiť čokoľvek iné. Ty chceš proste dokladať tovar, ty chceš proste robiť účtovníctvo, do ktorého sa nevyznáš, ty chceš robiť čokoľvek, ty nechceš hovoriť na ľudí a ty sa nechceš tváriť, že si v pohode, keď nie si v pohode, ale uh, s tým ideš do tej roboty. To je proste tvoj job. A ono naozaj je tak, že 99% času ja milujem tú robotu, lebo to pre mňa je to, že najlepšia práca na svete. Uh, fakt to je, že úžasné, ale sú momenty, kedy to je naozaj náročné a vtedy si hovorím, že ty kokos, že ako toto chceš teraz dať, ale nejako to dáš a zvládli sme to, Nebolo to neboli to dva dny, nebol to týždeň, ale zvládli sme to a, a som za to extrémne vďačná, lebo tiež ťa to nechám posunie a tiež sa pozerám na to spätne, že kokos, v tomto stave som vysielala a znelo to takto, že to je proste, to je šialené. Mm -hmm. No ale aby sme neboli len v tomto negatívnom, tak prejdeme na opačný, opačnú stranu uh, toho, že smutná. A čo keď... Um, pamätáš si na nejaké také momenty, kedy naozaj si sa cítila, že, že najtrapnejšie vo svojom živote práve takto v práci. <laughs> že niečo fakt, že, že si mala pocit, že chceš mať taký ten neviditeľný plášť. Alebo proste zmiznúť z planéty, že fakt, že, že naozaj trapas, trapas. A ideálne, že ho videl celý svet, celé Slovensko počulo. No mám, mám Máš také, môžem. ale nevidel ho to celé Slovensko, lebo to bolo proste za dverami štúdia, ale... Už teraz je to dobré. Ja neviem, či to môžem povedať. Môžeš, musíš. Ja mám proste, ja si raz za čas hovorím, že ja mám asi nejakú akože, akože mozgovú vadu, že iba, iba na toto vieš zvaliť niektoré veci, ktoré sa mne dejú, dejú v živote. Ja mám niekedy halu, že ja si proste... mýlim ľudí. Akože, akože milíš, že... No že ja, niekedy sa mi niekto podobá na niekoho aj, iného. Tak. Hej, napríklad. Alebo mám problém, uh, <kým> niekedy mám... Akože, ja tým, že veľmi veľa ľudí stretnem aj počas svojej práce, aj ja keď idem moderovať eventy a ja stále sa s niekým stretávam, tak ono vieš, že nemôžeš si každého pamätať, že on ti to ako vyprchá z hlavy. Ale sú ľudia, ktorých by si si fakt mala pamätať. <kým> no a... Teraz, uh, u nás v rádiu, my máme vlastne, sú to štyri rádia, dokopy patríme pod Bauer Media a uh, videla som, že vlastne uh, videla som, že Martin Madej je v, v, v rádiu a že vlastne išiel niečo nahrávať pre iné rádio, tak som za ním prišla a hovorím, počujem, Maťko, keď tu skončíš, prosím ťa, prídi za mnou, dobre? Dám ti 5 nezmyselných otázok. Ja mám takýto koncept, alebo máme takýto koncept, že aj so šortým dávame proste nezmyselné otázky. Fakt sa pýtam veci, že či chceš mať ruky, či by si chci vyberala mať ruky až po kolená, alebo trúba až po prsia napríklad. nohy až po prsia. Že, takýto typ otázok, že úplne že nezmyselné. A on, mi, a on že jasné, jasné, dojdem za tebou potom. No a, on, no a on prišiel do štúdia a hovorí, že čo, aký máš deň, Maťko? A on že dobrý, že pohode, pohode. A tak sme tak že? tak sme tak kecali a tak a ja som, ja som si to chcela prednahrať, hej, že ono niektoré veci si vieš aj prednahrať, že proste ten busi, človek, keď ne? je o 12. v rádiu, tak ty si prednahráš ten kúsok, ja neviem, možno, že nejakú anketu s ním alebo, alebo nejakých pár otázok a vieš to potom pustiť, No, a hovorím, dobre, tak ideme na nezmyselné otázky. A zapla som nahrávanie už, uh, už sme boli v štúdiu, už sme sa rozprávali, ale stále sme sa rozprávali ešte uh, tak akože nejaký smotok o tom, že čo ako, kto sa má ako. A pýtam sa, že počúvame, že ako často, ako často ešte od teba ľudia chcú, aby, aby, si zahral, že Ferrari, že pesničku Ferrari. To nebol on však. A on, že Ož. vtipné. A ja, že no vážne. A on, že tak tak akože, au. A ja že, čo? Že, však veď, to ľudia určite od teba chcú, nie? Že aby si im zahral pesničku Ferrari. A on že, no. <laughs> A ja v tom momente, vtedy mi došlo, že toto nie je Martin Madej. <laughs> v tom momente sa na ňo pozerám, ja som normálne, že ja mne by si sa krvi nedorezala. Ja, že ten trápny moment, že nikto iný v štúdiu, len my dvaja, tak ja rýchlo som takto klikala do, do tohto, do, uh, do počítača, že som sa tvárila, že niečo robím. A v tom momente mi vlastne prišlo, že to je Lukáš Adamec. A ja, že Lukáš, preboha, že... Ale veď si ho dvakrát oslovila Maťko. Áno, ale on mi nič nepovedal. A ja, že Ježiš Lukáš, prečo som ti povedala, že ty si naspieval Ferrari, však to bol Martin Madej, však to, to, si, ne, to si nebol ty. A on sa začal smiať a on, že ja, Beka, ty si veľmi divný človek, ja ťa mám rád. <laughs> Ešte, že to takto zobral. Čiže to nebolo vo vysielaní. Nebolo to, to vo vysielaní, ja, áno. ale ja, že... Jak sa ti toto stane? Jak si pomíliš Martina Madeja, alebo Madeja, neviem nikdy, či Madej, alebo Madej, ako si pomíliš tohto človeka s Lukášom Adamcom? Lenže oni podľa mňa, akože pre mňa, v mojej hlave, to bol jeden človek. A toto sa stalo. Toto sa, že reálne, reálne stalo. A ja Lukáša Adamca mám že brutálne rada. Aj Martina mali. Akože, možno, že aj tým, že mám k nim takúto pozitívnu emociu, že ich vždy rada vidím. Vždy ich rada vidím. A že proste sú pre mňa tak akože vieš, podobne stavaní a akože obidvaja taký sympatický všetko, tak asi sa mi to nejako v mojej hlave proste spojilo dokopy. No a takže ja toto, ja som si myslela, že mne sa niečo stane. Takže život mi prináša rôzne, rôzne situácie, ale teda, no čo si poviem, no tak ja mám životné kredo, na hambu si človek rýchlo zvykne. Čo znamená, že buď sám sebou, vždy sa strapníš, takže to je jedno, aj tak sa ta nebudú mať všetci radi, takže na hambu si človek rýchlo zvykne, rob čo cítiš, rob jak to cítiš, keď to be trápne, tak si na to zvykneš a chvíľu sa uvoľníš, to teda je keď skočíš do studenej Vody, potom sa uvoľníš a už je to zrazu v pohode, hej. Takže, no stávajú sa takéto veci, vieš. A nebude, no proste áno, a niekto by si povedal, že pane Bože, čo je toto za lopatu? Že kto toto spraví? No ja to spravím. Proste ja to spravím. Mrzí ma to doteraz, mne ma to mrzí. Je to vtipno, trápna príhoda, ale hovorím si, že no tak taký to je môj život. Proste nebudem sa tváriť, že sa mi takéto veci nedejú. Nebudem hovoriť, že to najhoršie, čo sa mi stalo v rádiu, je, že som zle prečítala dopravný servis. Alebo že proste, no, no nie. Mne sa proste dejú naozaj, že takéto naozaj, veci. Že a vždy na proste, alebo niekde na invente. No, mne sa to podarí. No. A na evente niečo takéto live si spomínaš? na nejaký taký, nie úplne, že si si pomýlila hostia, ale nejaký trapas. Lebo live to určite, je ešte horšie. Určite veľa. Ale zase mne, keď sa to stane, tak ja to rovno okomentujem mm -hmm. a ľuďom to potom príde vtipné. Aha. Takže otočíš to, otočíš to. Áno, tak lebo najhoršie, čo môžeš urobiť, je, že urobíš niekde chybu a tváriš sa, že je to v pohode. Alebo že tváriš sa, že niečo vieš, keď to nevieš. To je to najhoršie. Keď to okomentuješ, tak ľudia si povedia, že aha, však vlastne, vieš, ty na to vlastne upriamiš svetlo a tým pádom, uh, ja to mám aspoň teda takto vo že keď sa niečo deje live na evente, čo nie je vôbec, že nebolo podľa plánu, tak ja si to rovno okomentujem do toho mm -hmm. mikrofónu a rovno poviem ľuďom, ako to je. Takže mm -hmm. ja mám takýto... Čiže vlastne ty nek... nemáš trapasy, lebo ty s Ty nemáš trapas takéto trápne, lebo ty im to rovno vysvetlíš, takže otočíš to na vtip, takže vlastne trápneho urobíš štípne a, a ideš ďalej. Ale je určite... Ale extrém... sa cítiš trápne, Určite všetný. áno, ale extrémne, to je môj defaultný pocit niekedy v živote. <laughs> Cítiť sa trápne. <laughs> po ulici. <laughs> ale, ale určite extrémne veľká časť tých ľudí to vôbec nepochopila ako vtiba určite veľká časť ľudí sa chytá za hlavu, že pane Bože, to koho ste sem priniesli moderovať. Ale teda neviem, to, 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 to ani nie je že nejaká moja taktika, ale ja to mám tak, že tak, tak, to, tak to poviem, že úprimne sa toto, teraz sa toto deje, tak proste vedzte o tom, že to a vieš, a niekedy to vyjde vtipne, niekedy to nevyjde vtipne, ale hovorím si, že moja robota nie je taká dôležitá, hej, že síce je výborná, milujem ju, ale ja nezachráňujem ľudské životy. To, keď poviem zlé meno generálneho riaditeľa nejakej veľkej spoločnosti, ktorá ma zaplatila na event, OK, tak čo sa stane najhoršie? Tak najhoršie ma budúci rok nezavolajú im moderovať e, večierok vianočný, ale nikto nezomrie. Že moja robota je v tomto super, že to, že ja zažijem nejaký pocit trápna, OK, i can live with it. Akože nie je to taký problém, lebo keď ja urobím nejakú chybu v tom, v tom, aj či v rádiu, dobre, tak v rádiu to počuje extrémne veľa ľudí, ale keď urobím nejaký trapas na evente, tak si poviem, že ja som urobila chybu na evente. Ja tu stojím v štekloch a urobila som nejakú chybu a je to trápne, ale nikto neprišiel o život kvôli tomu. hej. Ja som nezlyhala ako niekto, ja neviem, že keď zlyha doktor, tak je to o, o mnoho, problém. akože mm. väčší problém, ano. Takže ja si stále hovorím, že o nič nejde. Hovorím, tak jediné, o čo ide, tak o môj pocit trápna, no tak okej, okay, hej, že... Nejako, nejako, to proste navstrebávaš, nejako to vstrebeš, nejako sa to proste spraví a ideš ďalej, akože potom to treba potom pustiť, hej, aby, aby ťa to potom neťažilo a neniesla si, si ten moment počas celého eventu, ale keď ja urobím chybu vo svojej robote, pane Bože, vedia ja som šťastný človek, že jediné, čo z toho je, je trápno, alebo, alebo to, že budúci rok nebudem mať ten job, jasné, že by som ho chcela, lebo proste mi to platí účty a drahú hypotéku, ale akože nič zase také vážne sa nestane, mm. takže... Teraz, keď si hovorila o tom vlastne, že je to tvoja práca, ktorá akože, že presne, že nič sa nestane, tak ja som si teraz spomenula na takú kauzu, ktorá bola možno pred pol rokom, alebo kedy to mm -hmm. bolo, ohľadom oh, influencerov a toho, že influenceri nič nerobia, čo taký článok, ktorý vyšiel mm -hmm. a ty si sa vtedy postavila na tú stranu, že teda, že je to ľahká práca. Mm -hmm. A mňa by zaujímalo, ako ty vnímaš influencerstvo mm -hmm. ako prácu? Vieš čo? Tak je to práca ako každá iná. Podľa mňa, každému človeku na Slovensku, alebo teda nie každému, lebo nie každý by to vedel a chcel a, a, a akože nie každý je možno, že taký extrovert na to, ale, ale väčšine ľudí, keby si povedala, že počujem, tak ty si môžeš platiť účty z toho, že budeš robiť toto a toto, tak jasné, že tí ľudia by išli do toho, že keď už keď nejakým spôsobom, či už si mala možno, že trošku šťastie, že, že, si bola v nejakej reality show, alebo že nejak ti tam vyrastli followery, alebo reálne však to sú ľudia, ktorí makajú na sebe, sú ľudia, ktorí píšu blogy proste dlhé roky. Tí ľudia majú tých followerov, ak teda nie sú kúpení, tak oni ich majú pre niečo, hej? že ľudia ich pre niečo sledujú. Či už sú to, aj keď sú to baby, ktoré sú len pekné a fotia sa napríklad že v plavkách na internet, Ježiš Maria, no tak akože baba sa fotí v plavkách na internet, má veľa sledovateľov, good for her, akože OK, vieš, že môžeš mať niečo proti tomu, nemusíš, môžeš to schváľovať, môže sa ti to nepáčiť, ale to, že ona má ten, ten počet followerov a môže si s tým zarobiť na svoj život, akože, no, ľudia by boli hlúpi, ak by to nevyužili. Keď môžu a keď im to nerobí nejaké mentálne akože problémy z toho, že Ježiš Maria, ja sa tu teraz predávam týmto a týmto. Poprvé, každá spolupráca sa dá spraviť aj lacno, aj, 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 aj nelacno, aj kvalitne, aj nekvalitne, že to je, to je jedno, ale že, no veď keď to môže ona otočiť na to, že proste si tým môže zarobiť peniaze a napríklad tomu nikomu, tým nikomu neubližuje, samozrejme, kým to nie sú influencery, ktorí ti rozprávajú úplne bullshit o, o, neviem akých zázračných liekoch a, a doplnkoch výživy a podobných veciach, tak akože prečo nie? Takže ja to beriem ako úplne normálnu prácu, ale stále si hovorím, ja som robila za 25 korún na hodinu, som do, dokladala v Kobi jednote vo veľkom záluží e, veci do, do regálov. Hej. Ja som upratovala v, v, v Nitre, ja som chodila umývať toalety a, a, a robila som pomocnú silu v hnusnej, nechutnej, zafajčenej kaviarni. Hej. A robila som za také malé peniaze, že proste za úplne, že menej ako málo. A ja viem, ako je to zarobiť si peniaze vlastnými rukami a aj fyzickou prácou. Robila som čašničku, robila som barmanku, robila som toho naozaj, že dosť veľa, lebo tým, že sme nemali peniaze, tak ja od nejakých 15-14 rokov som mala stále nejakú brigádu, aby som mala nejaké peniaze pre seba, lebo som vedela, že mamina mi nemôže dať peniaze na to, čo chcem a podobne. Takže ja tým, že som si týmto prešla, tak ja to poviem a poviem to proste na plné ústa. Áno, práca influencera je... Nebudem tu hrešiť, je neskutočne úžasne jednoduchá. Je, počkaj, jasné, urobiť super content je náročné. Jasné, natočiť to, lebo však proste, nebudeme sa baviť, nie každý si fotí takto v spolupráce, že sa odfotí s produktom na, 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 na fotku, na selfie a je to vybavené. Je to kopec roboty je za tým, je kopec aj, aj písania, scenárov, vymýšľania, lokácie, svietenie, e, strihanie, edit, všetko, ale to je, že super robota. A ako pre niekoho samozrejme môže byť jednoduchšie dokladať tovar, ale, ale ja, pre mňa osobne subjektívne je práca to, čo ja robím, že pre mňa je pre mňa to stále šialené, že ja iba robím to, čo robím. Ja som influencerka kvôli svojej robote, kvôli tomu, že som moderátorka, kvôli tomu, že proste robím svoju robotu, kvôli tomu, že som kto som, riešim na Instagrame aj nejaké vážnejšie témy, či už je to ženské zdravie a, a vlastne HPV, alebo, sú to, alebo je to psychické zdravie a podobne, ale že pre mňa je to stále šialené, že, že ja popri tom, čo robím, môžem vytvoriť nejaký content na Instagram a niekto mi za to zaplatí peniaze. Ja som za to extrémne vďačná, som za to extrémne šťastná. Niekedy je s tým kopec roboty, niekedy vôbec. Hej, ale že toto je pre mňa, keď si zoberiem, že ako zarobím a akú čiastku peňazí, za aký čas, za aký, akú námahu, oproti tomu, čo si zoberiem, čo som robila predtým, tak si poviem, že toto je fucking dream job, že je to tak. možno, uh, keď presne, keď <coughs> ty hovoríš, že tebe, ty máš tých sledovateľov aj vďaka svojej práci, že nebolo to, že by si cieľne teraz budovala tú komunitu, uh -huh. tým napríklad presne, že píšem blog, ako som to ja mala napríklad, že som začala písa, písať blog v roku 2013 a že reálne, keď som sa dostala do štádia, že mi to začalo zarábať, bolo to 5-6-7 no. rokov práce zadarmo. Áno. Robila som to, lebo ma to bavilo. Potom mi to začalo zarábať a teraz už je to pre mňa full-time job. A reálne mi ten Instagram a YouTube a všetky tieto veci okolo, čo, čo robím, zarába na mm -hmm. živobytie. A ja tiež to nepovažujem, že teraz by som, akože je pravda, že robím veľa. Včera aj o, bolo polnoc a hovorí mi priateľ, že ty tak veľa pracuješ, lebo ja som mm -hmm. ešte stále mm -hmm. si písala tú prípravu a že reálne, že, ale to ja to nerobím, pretože musím. Ja to tak chcem. Ano. Ja by som mohla robiť 8 hodín denne. Zarobila by som menej, ano podstatne menej a robila by som oveľa mňa, ale ja chcem, ja proste chcem dať tie podcasty každý týždeň, ja chcem to robiť, chcem mať tieto spolupráce, chcem rozobrať tieto témy, vieš, že je to o tom, že si to sama regulujem a ja každé ráno, keď sa budím, teraz vlastne dneska som si presne hovorila, že bože, ja som tak šťastná za to, čo som si vybudovala, že ja nemusím každé ráno teraz stávať napríklad o 7 ráno a ísť na 12 hodín preč z domu, večer prísť a takto to opakovať stále dokola. A hlavne do roboty, ktorá ťa nebaví. No a to ešte a presne, že do roboty, ktorá ťa nebavia za peniaze, ktoré ti nie sú dosť. Áno. Lebo toto veľa ľudí prežíva. A úplne som tak, ja som bola tak hrozne vďačná dnes, keď som stávala a úplne som to hovorila priateľovi, že ja som strašne vďačná za tú prácu. A ja to, akože, keď takto ako hovoríš, že presne, že áno, to, čo teraz, keď sa na to niekto pozrie, áno, že urobiť napríklad post, video a tak, ja ja si to mega uvedomujem, že urobiť toto, že to nie je nič ťažké. Mm -hmm. A to je to, čo tí ľudia Ale akože jasné, vidia. dostať sa tam, tá ale cesta dostať sa je tam ťažká. No. Jasné, Presne, že keď niedeš do tej reality show alebo nejako proste tých sledovateľov nezískaš. A mne sa stalo nedávno, že mi napísal nejaký pán, že no on striha v telke celý deň, celých 8 hodín, že ja si to vôbec neviem ani predstaviť, aké to je strihať 8 hodín denne. A ja že no, no neviem, lebo ja reálne robím viac ako tých 8 hodín denne uh -huh. a napríklad mne príprava podcastu na to, čo všetko trvá také 4 dní celé proste. 3-4 dní. Ale že celé, ale ty celé, si celé... veľmi nadúpaná, ja som to videla. Ty si tu mala Adelu a ty si, ty si také veci vyťahla a ja že... Wow, Aj na že, teba že, ešte mám? Wow, že. Ale <laughs> takže, takže takto, ja hovorím, že... To je kus od proste, je to, je to, Pre mňa je to jednoduchá práca, mm -hmm. ale nemusíme sa baviť o tom, že dostať sa do toho štádia, v ktorom napríklad aj ja som dnes a mám tú komunitu, že ja mám tú možnosť toto robiť, tak jasné, že to, o, o tom sa nebavíme. Bavíme sa iba o tej, o tej práci. Hej. Nikto nehovorí. A ďalšia vec, ja viem. Že, že sú influenceri, ktorí to flákajú a sú influenceri, ktorí si na tom dajú brutálne záležať a je to, a je to super, len ja to viem porovnať s týmto a akože nikoho nedehonestujem, že, že si myslí opak a keď si niekto myslí, že je to ťažká práca, OK, pre mňa subjektívne ja viem, ja som proste robila veci, ktoré teraz, keď si sa na to spätne pozriem, tak si hovorím, že Pane Bože, že ja ako veľmi ma miluje život a, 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 ja neviem, či pán Boh alebo kto, že ja proste Môžeš som, robiť som tu a môžem robiť toto. Mm. Takže... To akože z toho druhého pohľadu bolo to, že presne ja si tiež nemyslím, že je to ťažká, ale môže byť časovo náročná, že áno, môže to veľmi dlho trvať. Áno, jasná, ale je to, to robot robota ako každá hlavne... iná, že proste uh, musíš som venovať čas a hlavne keď máš tú slobodu to robiť, je to skvelá sloboda, robota. Tá sloboda, je to, je to je skvelá to. práca, ale samozrejme nemôže to robiť každý, to je ďalšia vec a tiež tá cesta, kým sa tam dostaneš, kým tá tvoja robota mm. je ľahká, tak to nie je ľahké. Hej, že tak by tak. som to asi zhrnula. Ja to napríklad porovnávam len s tým, že ja som robila v agentúre reklamnej, aj keď som v Prahe žila, tiež som robila v agentúre a nikdy som časovo nepracovala toľko ako teraz, ale ani keď to porovnám, tak tie peniaze, čo som zarábala mm -hmm. vtedy a teraz, to sa nedá porovnať. A Čiže asi aj ten pocit z tej práce nebol no, taký. a to je ďalšie, že keď robíš proste pre niekoho a dávajú ti príkazy, čo máš robiť, ako keď si si pán svojho ano. času. Aj, aj. Um, aká je, keď sa bavíme tak o tom Instagrame, aká je na Instagrame u teba hranica súkromia? Že čo by si už nikdy nezverejnila? Lebo ty hovoríš o takých témach, že ideš do hĺbky do toho psychického zdravia, hovoríš o tom aj o tom fyzickom zdraví, o v podstate o HPV, čo sa týka pohlavných ústrojov, že vlastne veľa ľudí by o tom to nehovorilo, že, že ideš do hĺbky v takých témach, ktoré by niekto považoval, že dobre, toto už je moje súkromie. Čo je pre teba súkromie? Kam by si už ty nešla? Nehovorila by som o niečom, čo nemám spracované, napríklad. To by, som ne, to, to, by som, to by som nedala. Lebo ty, keď to nemáš spracované, tak si vlastne veľmi zraniteľná a môže ti to iba ubližiť. Keď už ja niečo spracované mám, napríklad keď píšem aj o psychickom zdraví, tak ja nikdy nenapíšem vec uh, takto. Ja keď mám breakdown, tak ja to nejdem teraz, nejdem urobiť o tom post. Lebo to nebude mať hlavu a petu. To ľuďom iba ukáže, že mi je zle. A aká je toho pridaná hodnota, ukázať niekomu, že je mi zle. Však treba ukázať, že áno, je mi zle, ale dá sa s, s vecami, ktoré sú proste takéto a takéto, pracovať takto a takto. Akože môžem to urobiť, ale mne možné, to nebude dávať Ja tam mm. dávam aj to, že keď sa zobudím, aj mi na, na hovno, alebo že proste, že niečo. Ja chcem, aby tí ľudia videli autentickú mňa, lebo taká som. Ja som si povedala, že nebudem to robiť, nebudem ukazovať, že mám dokonalý život, keď poprvé nemám a podruhé načo, Nikoho život nie je taký dokonalý. To je tak jednoduché vytvoriť ilúziu dokonalého života. Je to a obzvlášť na Instagrame. A obzvlášť mm. na Instagrame, hej. A potom tí ľudia presne, a kde robím chybu? Henten je fur na dovolenke, ona je furna na dovolenke. A stále na eventy a stále nové veci. A stále dostáva darčeky a neviem čo. To je tak jednoduché urobiť túto ilúziu. Ja som si povedal, že toto robiť nebudem. Lebo nechcem k tomu prispievať, nechcem prispievať k tomu, aby sa ľudia cítili uh, zle za to, že proste ja mám dokonalý život a, a na, no nemám, nemám. Takže ja tam ukazujem, áno, je mi zle. Áno, zobudila som sa, mám toto a toto, nehovorím úplne o všetkom, uh, stále napriek tomu, že idem vo veľa veciach do hĺbky a s veľa vecami idem s kožou na trh a pre niekoho sú veci, ktoré ja rozoberám bežne, môžu byť úplne že tabu, uh, tak mám tam nejakú, nejakú svoju subjektívnu hranicu, za ktorú nejdem, ale teda základ je, že neukazujem dokonalý život, ktorý nemám. A ukazujem, aj keď mi je zle, ukazujem, keď to mám spracované, ukazujem aj, že napriek tomu, že toto, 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 tak sú veci, ktoré majú aj akože druhú stranu. Um, takže veci, ktoré nemám spracované a neviem, ono je to také... Vieš, že vlastne o čomkoľvek sa dá napísať, keď máš myšlienku, ktorú chceš ľuďom odovzdať. Či už je to, že, OK, ja rozoberám HPV. Ja som bola v druhom predrakovinovom štádiu v rámci HPV, v rámci vlastne rakoviny krečka maternice. A jasné, že som o tom nepísala hneď, keď sa mi to dialo. Ja som sa zrútila vtedy, hej, že... <kým> Ja som, ja, som, ja som ja si myslela, že, že ja odpadnem, keď som odišla z ambulancie, ja som plakala, ja, ja som si myslela, že ja, ja, neviem, že čo teraz bude s môjim životom, ale všetko to spracuješ, všetko si to dáš dokopy a vlastne všetko to navnímaš, zistiš si viacej informácií o tom, prejdeš si nejakým pre procesom a zistíš, že kokos tak... Prečo by som ja nemohol áno? Je to síce, že hovorím o svojich reprodukčných orgánoch, ale na druhej strane mne, a to je pre, ja si to niekedy sama si to neuvedomujem, ale hovorím si, keď ja viem týmto niekomu pomôcť, tak pre mňa je to je o mnoho silnejšia karta. Lebo ty vieš vlastne porozprávať o čomkoľvek, o hociakej téme, keď máš myšlienku, ktorú chceš ľuďom odozdať a ktorá dáva hlavu a petu. Aj keď to je také subjektívne, vieš, ja si niekedy tiež prečítam um, príspevky niektorých ľudí, ktorí si myslia, že to má hlavu a petu a nemá to vôbec hlavu a petu. Takže to, čo ja píšem, pre niekoho môže byť, že ježiš, super, že to robíš a pre niekoho to môže byť, čo je toto zabúšiť. Takže ono je to veľmi subjektívne. A keď to tak niekto vníma, že proste robím niečo dobré alebo robím niečo, robím nejakú osvetu v nejakej téme a rozprávam sa o nej, tak ako že to je super, keď to tak niekto vníma, ale ja to tak neberiem, že je to tak na 100%, lebo je to veľmi selektívne, že kto to ako vníma komu a táto informácia je ako potrebná, ako užitočná, ako mu dáva zmysel. Pre niekoho to vôbec nemusí dávať zmysel to, čo robím a ja som s tým maximálne v pohode, lebo ja viem, že je to úplne ok. Proste um, nemôže dávať všetko každému zmysel a nemôže sa ani každému páčiť, preto je najlepšie robiť to, čo vieš najlepšie, ako vieš, s najlepším vedomím, podľa mňa. A mala si ty toto s tým Instagramom takto vždy, že keď porovnáš napríklad Beku pred pár rokmi na mm. Instagrame, dáme tomu 5 rokov dozadu a teraz je tam rozdiel, alebo tam vždy si, rozdiel, si to takto mala? Nie, som sa natáčala opýta vonku, super, sranda, bože, to bolo výborné. S hocikou som si robila srandu, totálne mi to došlo vtipné a teraz, keď si na to pozrieme späť, tak som, že pane bože, Prečo? Lebo ty už zase, keď niekde si a niekde si ďalej, tak už zistíš, že vlastne to, čo ti prišlo vtedy vtipné, nie je až také vtipné, lebo proste už, už to je iné. Pre teba už to ináč vnímaš. Takže v tomto tá beka pred pár rokmi je určite iná ako beka dnes. Dnes tam riešim aj tie dôležité témy, dávam tam viacej zo seba. Príde mi to ako strašne super nástroj sa zhovárať s ľuďmi, ktorí ma chcú sledovať a ktorým to dáva zmysel. Mm, takže je tam určite veľký rozdiel. Teraz, dnes riešim. Dnes mám pocit, že mám takúže mm, väčšiu zodpovednosť, aj keď teda nemyslím si, že ja mám e, úlohu teraz ľudí vyučovať alebo ich niečo učiť alebo teraz ich naprávať alebo, alebo niečo také. To si ja nemyslím. Tiež niekto, keď povie nejakému reporovi, že no vieš, ale teba sledujú malé deti, no, tak ale... tak ho sledujú malé deti, ale tak to... to čo ten človek má robiť? Ten človek sa neupísa, ten človek nepatrí nikomu. Ten človek si môže robiť na tom Instagrame vlastne čo chce a keď tam nikomu neubližuje a chce tam niekto dávať iba to, ako dobre vyzerá a to teraz sa nebavím o reperoch, to sa bavím, že o komkoľvek, každý nech si tam dáva presne to, čo chce a môže mať niekto aj 2 milióny followerov, keď ten človek sa rozhodne to využívať iba na to, že tam chce dávať to, ako vyzerá a nechce tam dávať nejakú ďalšiu pridanú hodnotu a myšlienku, tak si môžeš povedať, že no, tak to je škoda, ale to je, to je slobodná vôľa toho človeka a nemôžeme mu to nejako zazlievať. Ale napriek tomu mám pocit, že ak viem, ja mám tiež také životné kredo, mám ich niekoľko, ale toto je ďalšie, že ak viem niekomu pomôcť a môžem to urobiť, tak to vždy urobím. A teraz nehovorím, že teraz môj Instagram je akože samaritánsky, že teraz akože a toto a toto, jasné, môžem sa venovať čomu, všetkému, ale vlastne nebudem sa potom venovať ničomu a potom a to bude akurát zožierať, že tam nedávam to, čo by som chcela a ešte by som mohla viac, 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 viac. Ale teda ja mám taký pocit, že už keď sa venujem niektorým témam a, a som v nich kvázi doma alebo proste z, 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 zobrala som si ich za svoje tak viem niekomu pomôcť a beriem to ako to, že OK, môže to byť aj takýto zodpovednejší prístup ale to zase nehovorím ja tam dávam niekedy proste vy, vyzerám krásne na nejakom evente alebo proste ma niekto ma, ma, make-up artista namaluje Mikloško ma oblečie tak jasné, že vyzerám fantasticky tak jasné, že sa tam odfotím a niekedy mám taký ten, tak, takúto chvíľu štýlu, že čo, dám tam iba toto. Ale nechcem sa za to cítiť zle, že tam dávam aj veci bez pridanej hodnoty. U mňa sa to nejako strieda. Niekedy to má hodnotu, niekedy to má pridanú hodnotu, niekedy je to úplne, že búši, niekedy to je úplne, že no tak to tak dobre vyzerá, no tak som si to tam capla, že nie, nie každá vec musí mať nejaký význam, ale keď mám chuť o niečom hovoriť a mám pocit, že by to mohlo niekomu pomôcť, tak to urobím. Pocitovala si niekedy na sociálnych sieťach taký pocit, že menej cenosti alebo takéto, že nie si dosť dobrá? Ježišmaria. Jasné. Ale to si vždy sa snažím si to zvedomiť. To mi veľmi pomáha. Že vidím tam nieké krásne baby a moderátorky a teraz vidím, že hentej sa darí a táto takýto event moderuje a pozriešte do toho, jak krásne vyzerá, akú má nádhernú pleť a pozrieš ešte aj na akom aute jazdí. Ježiš Maria. A vtedy si poviem, že Katarína, ty máš fantastický život prestan sa porovnávať v tejto, tejto chvíli, v tomto momente. Uh, tak sa snažím... teraz, teraz si povedala, že Katarína, podľa mňa teraz si ľudia budú myslieť, že si, si že si pominila niekoho, že som z niekým. Peká, ale moje kresné meno je Katarína, takže ja si mm. potom prehovorím do duše a potom si fakt sa prestan porovnávať. Nemá to žiadny význam. V momente, keď sa porovnávaš, tak sa zameriavaš na život niekoho iného a nie na svoj vlastný. A to je moment, kedy, kedy robíme zle. To je to, že ty keď sa zaoberáš inými ľuďmi a nezameriavaš sa na seba, tak ako absolútne strácaš svoj životný čas a energiu na niečo, čo nedáva zmysel. Lebo životy iných ľudí dávajú síce zmysel, aspoň pre, pre nich samých, ale nedáva zmysel pre teba riešiť cudzých ľudí a to, že sa niekomu darí, neznamená tvoje zlyhanie. To, je, to bola tak brutálna vec, ktorú keď som pochopila, tak sa mi zrazu začalo žiť o mnoho ľahšie. Proste to, že má niekto iný úspech, neznamená tvoje zlyhanie. Dopraj a bude ti dopriaté. Je to tak. Presne je to tak. Takže teraz, keď vidím, že nejaká, že niekto proste má príležitosť moderovať toto a toto, tak jasné, prvotná vec, tvoje, tvoj, tvoj povie, aha, tak ty nie si dosť dobrá, pozri sa, ona je o mnoho lepšie, ako ty, ona to robí, nie ty. A potom si hovorím, že upokoj sa a povieš, že good for her, dobre, lebo pre ňu je pripravené toto, pre mňa má byť pripravené niečo iné. Je to absolútne v poriadku. Takže v momente, keď sa mi toto stane, tak sa snažím si to navnímať a povedať si, že toto, čo sa deje, to hovorí moje ego, toto nehovorí moje ja, toto nehovorí nič o mne a to, čo môžem, je dopriať tejto osobe to, aby si to užila, aby, aby, aby mohla mať túto šancu a aby ju využila na 100% takže snažím sa to robiť takýmto spôsobom. Nie vždy sa to samozrejme darí, sú momenty, kedy som energeticky nižšie a veľmi jednoducho ma takéto veci a myšlienky, ale ja si to potom viem, ja sa viem potom dostať k sebe a uvedomiť si, že počujem sa správa, že také decko, však to je smiešne, vieš, a viem si tak, akože prehovoriť do duše a poviem si, že no dobre, teda no, tak máš pravdu, no, tak jasné, no. Takže uh, mám takéto veci, mám, ale snažím mm. sa, snažím sa to takto presne navnímať a neporovnávať sa, to je dôležité. Že to zvedomovať a proste uh -huh. si hovoriť aj, uh -huh, uh -huh. chápem. No ako si už hovorila, uh, ty sa vlastne na svojom Instagrame venuješ téme HPV, tebe, bola tebe bolo diagnostikované druhé predrakovinové štádium rakoviny krčku Áno. Ako ďaleko je to od rakoviny? Už tretie nie je dobré. Už tretie je na hranici, mám taký mm -hmm. pocit, že už tretie je také, že už, už, už sa tam dejú nejaké veci. Ktoré a sa čo, tam čo znamená to druhé? To je, že sú tam no, nejaké bunky nájdené? Uh, áno, uh, vlastne ono to znamená, že na tvojom krčku maternice sú bunky, ktoré sa začínajú meniť a uh, začínajú meniť svoju povahu a tým pádom, ak by si ich nechala ďalej, v tomto prostredí sa vyvíjať, tak by z toho mohla byť rakovina. Toto znamená. Takže prvé, druhé, tretie, ale nie som si úplne istá. Lebo dlho som toto fakt neriešila a. Uh, Sama si uvedomujem, že musím to opäť načať. Ja som bola včera akurát u gynekologa, takže opäť urobím určite nejakú, nejaký príspevok o tom, čo je šialené, že ja to hovorím nahlas. Že bola som u ginekologa, urobím o tom príspevok, ale proste mne je to dôležité, lebo stále to opakujem dokola. Mne to um, príde rovnako úplne samozrejme. Ale že stále to opakujem dokola a niekedy si poviem, že pane Bože, už som jak verklik, že už som jak stará obohratá platňa, ale potom mi napíšu baby a to je pre mňa, že... To je pre mňa úplne šialené. Že Stále ne... to nie je dosť. Nie je to dosť a napíšu mi, ko... fakt mi napíše kopec dievčat, že počuješ ma, ja som bola, vďaka tebe, som sa objednala, zistili mi tretie predrakovinové, bola som na operácii, som v pohode a ja, že jak sa toto dá, ja, nechápem, ja si to niekedy neuvedomujem, že niekomu, pre mňa je to úplne také, že však to nemohla byť moja zásluha, ale, ale, ale že No ja sa snažím si to nehovoriť, že je to moja zásluha, aj keď mi to veľa tých bab píše a, a lebo sa nechcem cítiť nejako, že Ježiš Maria, to som tu ja, ale že ja si to niekedy neuvedomujem, ale že ak náhodou som naozaj ja niekomu prehovorila do duše, že choď sa vyšetriť, akože v dobrom. Choď, choď, choď tomu ginekologovi, choď si dať spraviť tú citológiu a akože naozaj sa o to zaujíma a niekomu to pomohlo a niekto zistil pár rokov predtým, ako mohol mať brutálny problém niečo, tak to je že strašne super. Takže, um, takže áno, no, bola som u ginekologa a budem o tom opäť písať. Ale teda um, je to vlastne to štádium, ktoré... Ktorékoľvek predrakovinové štádium je, že super, otváraj fľašu šampanského. šampanského keď, hej, si že... priš keď si na to prišiel. Lebo to týde. je, že mne to presne, mne to vtedy vysvetloval môj gynekolog a on, že to je super. A ja, že čo je na tom super, že mám druhé predrakoviny. Už, už len v momente, keď sa ti tam pripletie to slovo rakovina, tak ty si úplne že vypnutý. Hej, vypnutá. Ja som sa zrútila, keď mi to povedal. Ja som normálne, mne prišli výsledky z onkologického um, uh, ústavu v Svetej Alžbety, tuším. Ja som bola úplne, že v ríti. Ja som odtiaľ vyšla, ja som plakala, ja som si myslela, že ja sa tam položím. To bolo hrozné. Ja už som si predstavovala, že som v truhle. Ja už som si predstavovala proste hrozné veci. Ja už som si hovorila, že pane Bože, že teraz mi končí život. Ale, mi to, ale mám perfektného doktora, ktorý mi to vysvetloval. Vysvetlil mi to, bol skvelý. Bol mi fakt, že brutálnou oporou, lebo ma v tom nenechal. Nevysvetlil mi to cez telefón. On si ma zavolal, aby mohol byť so mnou, aby mi to mohol povedať. A povedal mi, že je to super predrakovinové je super, my máme často riešiť. My, my máme často zastaviť, my máme často riešiť, my máme čas na proces liečenia, že to je super. A vlastne odvtedy to tak hovorím aj babám, ktoré mi píšu, že pani Bože, zistili mi predrakovinové, tiež sa, sa. Lebo sú baby, ktorým zistia neviem, aký štádium rakoviny a ak by to vedeli o pár rokov skôr, tak akože by to bola tá najlepšia správa na svete. Takže o, nie je to ešte rakovina, je to vlastne takéto štádium predtým, ak by si ho neriešila, tak sa ti to vyvinie do, do toho. A ty, keď, si, keď, ti toto diagnostikovali, ty si mala nejaké, lebo to nemá vlastne dlho, to nemusí mať vôbec žiadne príznaky. Ty, keď máš uh -huh. HPV, ty to vôbec nemusíš vedieť, že ho máš. Uh -huh. A môžeš ho mať dlhodobo v tele, môžeš byť ano. len prenášač. Uh, ty si išla, tebe to zistili na bežnej ginekologickej prehliadke, alebo už si tam išla s nejakými problémami? Ja som tam išla s problémami. Ja som, že od 14 rokov, rokov od 14 rokov mám nejaké problémy ginekologické naozaj, že ja som, ja som mala 14 rokov, ja som mala, že 40 dní v kuse menštruáciu napríklad. Ja už som nevládala chodiť, hej, a že nevedeli, že čo a teraz akože, takže som mala nejaké že hormonálne ö, lieky, som brala nejakú antikoncepciu kvôli tomu, aby mi upravili cyklus a tak, takže ja som mala stále nejaké problémy. A mm, potom som mala tak, takú vec, že som skončila v nemocnici, že som mala pocit, ako keby mi niekto roxorovou tyčou znútra maternice proste búchal do, do nej a bolo to hrozne bolestivé a išla som do nemocnice a nevedeli my si, že čo mi je a ja bola som tam 3 dní. A vlastne ma pustili, že to bola asi ovulácia a ja, že prepačte, ale už som zažila niekoľko ovulácií za svoj život, dospelý a ako toto som nezažila nikdy. No a potom, keď sa mi to stalo znova, tak som volala kamoške a ona mi hovorila, že má perfektného doktora a že jej veľmi pomohol. Tak mi dala číslo a ja som volala sestričke a ja, že sestrička, že nie som vaša pacientka, ale chcem sa objednať pánovi doktorovi, lebo toto, toto, toto. To. A ona, že dobre, že o dva mesiace. A ja, že, že sestrička, že ja mám také bolesti, že ja som bola teraz v nemocnici, mne nič nezistili. A tá sestrička, ja neviem, jak to spravili, im sa niečo uvoľnilo, niečo tam popresúvali a oni mi dali termín, že pozajtra. Akože od toho momentu. Ja som prišla doktorovi a on e, mi spravil všetky možné vyšetrenia a potom si ma o týždeň zavolal, keď prišli výsledky a hovoril mi, tak, takýto zaujímavý prípad som už dlho nemal. A ja, že to je se, to, čo chceš počuť. Od, Proste, od doktora. A ja, že tell me more, že tak, ako, že, tak spustite. tak A on, že vy máte toľko vecí naraz. A ja, že pane Bože, jakých vecí naraz? On, hormonálny disbalans, tá cista, čo máte v bruchu, HPV. A ja, že aká cista v bruchu? A on, že, no veď tá cista, čo máte v bruchu, veď viete o nej. A ja, že o akej ciste v bruchu? A on, že, no veď tá, čo je jak polka bochníka chleba. A ja, že čo? A onže, no tá, čo má tých 13 cm, veď o tom viete, nie? A ja že, neviem. Onže, a, vy ste boli v nemocnici a toto vám nezistili. A ja že, nie. Takže ja som mala hormonálne, že teraz super, že hovorím o všetkých veciach, ktoré som... Ale že dlhodobo som chodila, každý rok som chodila na prehliadku, ale Ani ja som vidíte. nemala až dobrých, ja som nemala dobrých ginekologov. A keď boli súkromní, oni to úplne odflakli a toto ma na tom najviac vytáča. Že, dobre, ešte aj tak ten štátny ti má pomôcť pre Boha, veď nie každý si môže zaplatiť proste na štandardnú zdravotnú starostlivosť pre Boha. Vieš, že pre mňa je to úplne šialené, že prečo to, či máš peniaze alebo nemáš peniaze, ťa má determinovať, že ty budeš zdravý a ty budeš chorý, alebo tebe zistia rakovinu a tebe nezistia. čo je toto za čo je toto za že toto fakt nefunguje. Akože veľa vecí nám tu nefunguje v tomto štáte, ja viem, ale zdravotníctvo a školstvo to sú proste tak základné veci elementárne, ktoré nás postihujú každého a môže si niekto hovoriť, že je, ovplyvňuje ma to, neovplyvňuje ma to, ovplyvňuje ťa to, či chceš, či nechceš, určite ťa to ovplyvňuje a tvojich rodinných príslušníkov taktiež. No a ja som teda sa dostala k nemu a ja síce som chodila proste aj, aj ginekologovi, a potom som mala aj, aj, aj súkromného, ale nič mi nezistil. A on mi zistil, že vlastne HPV mi zistil, zistil mi nejaký hormonálny disbalans, lebo som mala uh, stresy z roboty, potom som mala ešte niečo a ešte niečo, ale akože tak... Nie, No to znie, že som tam prišla, mal som 4 pohľadné choroby. <laughs> Ale teda nie. Ale akože zistil mi, že to, čo sa nazbieralo od 14 rokov a to, čo sa neriešilo dlhodobo, tak mi zistil práve on. Hej. Takže a tam mi zistil aj to HPV. Takže ja som išla a hlavne ty, keď chodíš každý rok na ginekologickú prehliadku, tak ti majú urobiť tie stery a aj keď nemáš problém, sa ty máš dozvedieť o tom, že máš problém. Takže ísť doktorovi, až keď je problém, môže byť niekedy neskoro. Nehovorím, že jež Maria chodte, keď máte problém, tak chodte, ale e, ako predísť tým stresom, že pane Bože, pane Bože, prečo som 5 rokov nebola u doktora a teraz akože neviem, čo sa dozviem, vyhnite sa tomu tým, že chodíte každý rok a máte dobrého ginekológa, zistite si, e, aký má, či máte rovnaké, e, rovnaký pohľad na veci so svojím ginekologom. Hej? A ďalšia vec, čo, čo hovorím stále, ak ti nesedí ginekolog, to neznamená, že máš prestať k nemu chodiť. To znamená, že máš nájsť nového. Že to neznamená nič iné. Že proste nesedí ti ginekolog, nesedí ti ginekologička, chová sa jak kravá, chová sa jak degeš. Uh, Nepačí sa ti to, necítiš sa tam dobre ani príjemne. Jasné, že akože nebudeš sa tam nikdy cítiť brutálne príjemne, to vieme všetky. Ale, ale musíš sa tam cítiť nejako, že v pohode. A keď sa tam necítiš v pohode, hľadaj. Proste nič no, iné ľudí spraví to, že už nechodí ku gynekologovi, lebo povie, že mám zlého gynekologa, alebo ešte často sa stretávam s tým, že no, ja som teraz nebola 5 rokov na preventívnej prehliadke, tak ja sa hambím tam ísť a povedať im to. No tak no, to tak, je to najmenej majú... prísť a povedať, že... No, že oni sa niekde... stretávajú s horšími vecami, no. ale teda stále je lepšie to urobiť a hlavne na čo budeme rozprávať o tom, ako staraj sa o seba a maj sa rada a neviem čo. Ty, keď sa nevieš postarať o svoje zdravie a radšej ideš na nechty a na umelé myhalnice a doplnenie pier, namiesto toho, aby si si vyhradila čas a išla svojmu ginekologovi, tak mi môžeš hovoriť čokoľvek, ako sa ty staráš o seba a o svoj well-being, keď neurobiš základnú vec pre seba. Vieš, že môžeme sa tváriť, že keď ty nemáš vyriešený ten problém, ale snažíš sa ho zakryť, tak to... Že keď sa o seba staráš, tak sa o seba staráš. A to znamená, že nemusíš vyzerať vždy 100%, nemusíš mať vždy 100% make-up, môžeš chodiť, ak vandrák po ulici, tak chodím inak väčšinu času. Ale staraj sa o seba, to znamená pre mňa, staraj sa o seba. Že choď tomu doktorovi, zisti, či si v poriadku. Lebo na čo ty budeš vyzerať 100% na ulici? že mimo som videla nejaké bullshitné video, že žena musí byť vždy usmiatá perfektne upravená, what the fuck, ale že na čo ty budeš vyzerať perfektne, keď, keď, máš nejaký fyzický problém zdravotný, ktorý teraz neriešiš. Akože k čomu ti pomôže ten make-up, keď zistíš o 5 rokov, že vlastne... Uh, že máš rakovinu. Áno, že, že, si proste niečo veľmi reálne, pocenilo. reálne na, na ňu umrie 200 žien ročne. Áno, a 600 žien nám to diagnostikujú ročne. A popri tom je to jediná rakovina, na ktorú sa dá očkovať. A je to jediná rakovina, na ktorú sa dá očkovať a stále sú, sú ľudia, ktorí proste to nechcú vnímať. Ale teda, ja som bola zaočkovaná až vlastne po konizácii. Konizácia je vlastne chirurgické odstránenie tých krčka buniek, maternice, ale nie celého, aj m -m. to vlastne skrátenie. Že tam, kde máš tie zlé, uh, zlé bunky, bunky m -m. tak vlastne to ti, uh, to, to, to ti odstránia, potom sa zahojíš a potom vlastne, keď už sa zbavíš vlastne tej veľkej časti tých buniek, tak potom Toto vlastne ťa potom ťa zaočkujú. Ale halus je, že. Ja keď som mala 14 rokov, tak mamina mi to chcela dať. Mamina došla, že je teraz ah, očkovanie, že si počula o tom aj, je proti... očkovanie mm. proti tomuto a tá, tomuto, že proti rakovine krčka maternice a ja hovorím, že my sme fakt nemali peniaze. Fakt, fakt to bolo, že extrémne veľa peniazí. Ale to aj stalo, no to stojí 137 eur za dávka OK, sú tri. A, ale vtedy to bolo pre nás, že extrémne veľa peňazí a my sme fakt tie peniaze nemali. A moja mamina, že ona to nejako dá, že ona si požičia, ona neviem čo a ja si hovorím, že koko tre... A ja som, ja som, už od 6 rokov, odkedy sa stal otcový úraz, tak ja som vlastne, ja to hovorím, ja som vtedy musela dospieť. Hej. Ja som odvtedy riešila dôležité rodinné veci. Ja som riešila aj rozpočet doma, riešila som, že kedy dojde mám nevýplata, elektrínu zaplatiť, podobné veci. Že ja som si predstavila, že čo si za to môžeme kúpiť Hej, že môžeme si za to kúpiť plnú chladničku jedla, môžeme proste, môžeme mama zaplatiť nedoplatok za elektrinu alebo niečo, alebo hento sa nám pokazí a toto. A ja hovorím, že na aká je pravdepodobnosť, že ja budem mať proste takéto niečo, že to je blbosť, že na čo toto budeme riešiť. No a v momente, keď mi doktor oznamoval toto, tak som bola v tom momente, kedy mi to mama oznamovala v mojej hlave. Ale hovorím si, že dobre, lebo táto moja cesta mala zmysel a to, že sa toto mne stalo, znamená, že som pomohla ďalším dievčatám, ktorým som o tom povedala iba kvôli tomu, že som to mala. Lebo ja by som sa asi nevenovala téme HPV, ak by som ho nemala. Lebo prečo by som to riešila? Hej? Ja stále riešim na tom svojom Instagrame väčšinu vecí, ktoré ja riešim aj reálne vo svojom živote. Mm, takže dobre, že sa to takto stalo, ale teda snažím sa ich edu edukovať v tom, edukovať toho, kto chce byť edukovaný, informovať toho, kto chce byť informovaný a snažím sa o tom hovoriť, ale teda je to tak, že v Austrálii majú absolútne perfektné výsledky, pretože tam už majú vlastne oni aj e tu, jak sa, jak sa to hovorí, spoločenská, nie, spoločenská ko, um, imunita. I, uh, áno, kolektívna, kolektívna imunita. imunita mm -hmm. Lebo tam majú zaočkovaných tuším 97% dievčat a tuším 92% mužov, e, chlapcov. Ináč to je tiež ďalšia vec, že to nie je iba pre ženy, ale týka sa to nás všetkých, lebo muži sú prenášači, Sice z toho väčšinu, väčšinou nič nemajú, ale teda e, očkujú sa aj mladí chlapci, aj, aj dievčatá. Ďalšia vec, čo treba povedať, že nie len mladí dievčatá, nie len mladí chlapci, si, ale môže si dať kedykoľvek uh, sa myslím, zaočkovať. Myslím, keď máš 12 alebo 13, vtedy je to ta... preplácané poisťovňou? Teraz je to takto nejako, ale mm -hmm. hlavne tam ide o to, že vtedy máš tú imunitu v takom štádiu, že vtedy ti tá vakcína na, najlepšie zaberie. Ale to ty môže si môžeš... sexuálne aktívny. Áno, áno. Mm -hmm. A ty sa, môžeš, ty sa môžeš proste zaočkovať aj v 35 -ke, hej, že to vlastne je to úplne v pohode. Takže snažím sa o tom hovoriť. No. A čo v prípade, keď nejaké dievča toto počúva, už sa o tom informovalo, ale jej ginekolog povie, že nie, že si to nemá píchať a podobne, lebo stretávajú sa s tým ľudia. Vtedy hovorím, že second opinion, to znamená, že choď inému doktorovi, ktorý... Po iný názor. Po iný mm. názor. A ďalšia vec, sorry, keď ti doktor, ginekolog povie, že nemáš sa dať očkovať bezpečnou vakcínou. Uh, proti rakovine krčka maternice, keď sú štúdie, dlhodobé štúdie a my máme kopec dôkazov. A, a vo svete akože, to funguje? A vo svete to funguje mm. a Svetová zdravotnícka organizácia v tom má najviac jasno, ak sa len dá. A ten človek ti povie, že vieš čo, tak toto to je blbosť, tak sorry, tak asi treba nájsť nejakého iného doktora. Mm. To je, keď by si išla asi doktorovi, ktorý ti povie, že mm, ale COVID neexistuje. Vieš, no tak keď ti asi niekto povie, aj doktor, že COVID neexistuje a ty sama vieš, že si ho mala a, a, a umierala si v, v obývačke a nevedela si, si zavolať záchranku, tak akože čo už s tým spravíš? Tak akože na čo sa s ním hádať? OK, viem. Hej, že keď mi nepovie doktor, že proste to je mm -hmm. zbytočné tak v tom momente viem, že zbytočná je moja návšteva momentálne uňho tráviť viacej času a ísť mm. niekomu inému, kto bude mať na to podobný názor. Lebo toto nie je o názore, toto sú, toto sú fakty, toto sú štúdie, tu sa nebavíme o tom, že či je lepší kremež alebo, uh, ja neviem, dobošová torta. Hej, že toto sa bavíme o tom, že toto sú veci, ktoré sú fakty, fakty? a keď mm. nejaký niekto, kto má... Uh, jeho vlastne poslanie je do, do, sa riadiť faktami a zrazu sa nimi neriadi, tak v tom momente viem, že OK, toto asi nie je miesto pre mňa. Mm -hmm. Ty si spomínala uh, predtým, tým, že vlastne toto leto bolo jedno z tých najťažších mm -hmm. období tvojho života a ja som čítala na tvojom Instagrame, to bolo ešte pred tým letom, mm -hmm. že uh, také uh, naj, Temnejšie obdobie bolo, myslím, že to bolo počas života v Prahe. Ja som uh -huh. si k tomu poznačila, že áno. slovo temno a toxický vzťah, to súviselo spolu asi však. Áno, to bolo veľmi temné a toxické. Poďme celé. k tomu vzťahu. <laughs> Ty si písala, že v tomto vzťahu si nemala hodnotu, áno. že si zacítila ako lacná pracovná sila alebo niečo to také. To som spojila niekoľko vzťahov dokopy Aha, v tomto tak. príspevku. Uh -huh. Tam sa to nazbieralo. Jeden veľmi toxický vzťah som mala uh, uh, z, áno, v, keď som žila v Prahe. Vlastne, alebo vtedy som mala obdobie, kedy sa to tak nejako vyeskalovalo a bolo to hrozné. Potom som mala iný vzťah, dávno na to. Akože z každého vzťahu si niečo zoberieš, hej? A aj teda mala by si si, ja si teda z každého vzťahu niečo zoberiem. A potom som mala inokedy vzťah, kde som si prípadala ako lacná pracovná sila, lebo som sa starala o priateľovú dceru cez víkendy, Uh, akože makala som doma uh, u neho, varila som, upratovala som, varila som pre ňu, varila som pre ňu, lebo ona nezjedla to isté, čo sme zjedli my a teraz akože robila som program a teraz akože uh, a teraz oprať a, a, a teraz uh, vyumývať a povysávať a toto a potom znášať, že vlastne jeho šialená bývala mi ešte nakladá a teda nikto ma nevie obrániť a ja sa vlastne cítim, že pane Bože, že kde som sa to ocitla a zrazu sa ocitneš Niekde, kde si povieš, že pre Boha živého, kde som. Hej, že, uh, nehovorím, že to bol toxický vzťah toto, bol to super vzťah na to zistiť, čo, že mám hodnotu a on je super človek, ja ho mám veľmi rada doteraz, ale veľmi mi to dalo uh, takú, takú, také gro do svojho ďalšieho života, že mám hodnotu, toto robiť nemusím, takto chcem, aby sa ku mne choval muž, takto nechcem, aby sa ku mne choval muž. Keď tvoja bývalá je šibnutá a proste a rozpráva po celom meste o tebe veci, ktoré vôbec nie sú pravda, tak to sú veci, že ty chceš mať niekoho, kto sa za teba postaví. Ty chceš mať niekoho, kto sa za teba postaví. Ty chceš mať niekoho, kto cudziemu človeku, ktorý nepatrí do toho vzťahu, povie nie. Ty si drž, toto je tvoje miesto, tuto sem sa nestaraj hej? A chceš mať, akože ja som sa strašne veľa vecí naučila. Ako chcem, aby sa ku mne muž choval, ako nechcem, aby sa ku mne muž choval, ako, chcem, ako, a, a, ako vnímať seba, ako sa starať o seba, um, kde si nastaviť hranice, ako si nastaviť hranice, um, čo sú možno, že nejaké red flags, takže um, dalo mi to veľa. A každý vzťah ti dá veľa, vieš, takže... A ten, uh, toto bolo vlastne v tej Prahe. A tam nie, potom... nie, toto nebolo v Prahe. Aha, v Prahe uh, bol ten toxický vzťah a toto ten toksický, bol ten vzťah, k tomu, ktorý k tomu chcem prejsť. K to, k to, no dobre. Tam sa čo dialo? No to bolo šialené obdobie a vlastne aj, aj tohto človeka mám vlastne spätne uh, rada, až milovala som ho, ale uh, bolo to toxické v tom, že uh, tak bol to taký síce druhý uh, vážny vzťah, ale to bolo také, že talianské manželstvo. A my sme sa veľmi lúbili a potom sme sa schádzali a rozchádzali. A potom ja som nechcela, a on chcela, a potom ja som chcela, a on nechcel, a potom neviem čo. A potom som mala dlho pocit, že pre boha veď on to tak cíti, tak tiež, že proste že máme také, také spojenie spolu. A potom mi povedal, že vlastne on ma vlastne miluje stále, ale že on odchádza žiť za inou ženou do zahraničia a potrebuje s ňou skúsiť život, ale že ja by som ho mohla počkať, lebo proste aj tak máme byť spolu a ja že dobre teda, tak som ho čakala. Počkaj, počkaj. on odišiel žiť s inou ženou do zahraničia, Áno. povedal ti, že ho máš počkať a ty si ho čakala. čakala. Jak môj pes, keď mu poviem, že zostaň a ona naozaj zostane, tak ja som čakala tak som čakala asi pol roka a keď prišiel na Slovensko, tak mi ani nenapísal, tak ja som mu napísal, že ja už nevládzem žiť, že proste ja chcem ležať na machu v lese a zrásť tam s lesom. Mala som také obdobie, keď som písal takéto veci. A on že ja už nevládzem a, že, a čo teraz? A on hovorí, že ty sa mi ani neozveš. A on že ty čo tu riešiš dávno ukončené veci? A ja že čo, že, jakže ukončené? Ty čakáš pol roka. A ja že jak ukončené? A on že, tak ja som si myslel, že, A akože ja že, že. Čakám. Ja no to bolo vtipné. Akože teraz je to strašne vtipné. Tiež mi to veľa dalo. Vieš, že... Um, a bola som aj odozmláčia, že proste tiež tam nemáš tú hodnotu. Tiež keby som mala nejako nastavené veci v sebe, tak to nedopustím. Takže ťažko to uh, zvalovať na jedného človeka. Vieš, že veci sa dejú tak, ako sa majú diať. Ja sa snažím žiť tak, aby som nemala za zle nikomu nič. Jasné, že sa to nedá vždy. Ale snažím sa na niekoho nehnevať a nežiť v sebe nejakú nenávisť za to, že ty si mi robil toto. Ty si mi to robil. Pest nám tu akože, uh, rozhýbava kvety. kvety. A že ty si to síce robil, ale ja som ti to dovolila robiť. Toto je väčšinou, väčšinou vä, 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 taká vec, ktorá sa väčšinou deje. Akože jasné, keď ťa niekto mláti, tak to nie je o tom, že ty, mu, ty ho necháš. Aj to sa zase nemusíme baviť. Ale keď niekto robí niečo vo vzťahu a tebe sa to nepáči a ty to akceptuješ, tak ty to schváluješ a ty tomu človeku hovoríš, no come on, môžeš ísť ďalej, tak poď a znova. A znova, však dajme to však vedia, ja to zvládnem znova. Vieš, že tiež, tiež, tam treba prebrať nejakú zodpovednosť za to a netreba to hád hádzať na tú druhú stranu. A ja môžem povedať, Ježiš Maria, muži, Ježiš svine. Ale keď by ja som, ak by som mala ja dobre nastavený vzťah sama so sebou, tak sa to tak nedieje, Lebo vždy máš iba taký vzťah, a to je, na, ja milujem tú vetu, vždy vieš akceptovať a príjmať iba lásku, ktorú si myslíš, že si zaslúžiš. A to tak absolútne je. Ja keď som mala pocit, že si nezaslúžim lásku, že nemám hodnotu, tak tak sa aj ten človek ku mne choval. A trpela som tým a nechápala som, že prečo to tak je. Ale ono to vždy, to, tá, tá veta, že musíš začať od seba, má hĺbší význam ako len to, že Uh, taký ten, ten normálny. Je to tak, ale v tých toxických vzťahoch si veľakrát neuvedomíš uh, úplne to, že už si v tom, že presne hovoríš, že vlastne ty to dovolíš. Dovolíš to. Ale ja som tým prešla tiež a ja som si až po dlhej dobe uvedomila, že je zle a áno, že som áno, že áno. som v tom, ale presne ako hovoríš, ten vzťah, ktorý som vtedy mala v sebe k sebe tak bol naozaj zlý. A presne ako uh, máme spoločné to, že toxický vzťah v Prahe, ja som rovnako mala toxický vzťah v Prahe a vtedy ja som nedávno našla mail, ktorý on mi napísal. Wow, uh, to byť dobrý flashback. To 2016 to bol rok a on mi napísal mail, lebo on mi stále hovoril, že, že žena má mať uh, 50 kg, že to je jediná hmotnosť, ktorú žena má mať. A ja som vtedy bola... Bolo nejaký zlatý. V mojom, zlatý. Uh, no, v mojom uh, najhoršom období života som bola, čo sa týkalo poruch príjmu potravy. Mm -hmm a ja som mu vtedy povedala, že vieť, ja chvíľku budem mať 50. Proste ja nebudem mm -hmm. jesť, ja schudnem, ja budem Šmaria. mať 50. A pamätám si, ako raz večer som si dala mandarinku a on vtedy na mňa normálne tak zvýšil hlas, že keď ja budem žrať takéto cukry, ja nikdy nebudem mať tých 50 kg. No a v tom maili, prosím, pekne bolo, že teda ideme sa už rozísť uh, a, on mi napísal, že on uh, by aj počkal, kým ja schudnem, ale že on mi nevie sľúbiť, že či to bude pre, mňa, pre neho dostatočné. Vie, že keď ja schudnem na tých 50 kg, že či on bude potom spokojný Pošu. s tým, ako vyzerám. A on mi napríklad hovoril také veci, že každá žena, ktoré, ktorá, ide po ulici, je krajšia ako ja. A ja som tomu verila, lebo však naozaj bola. A ja som bola proste hruzná, tučná, škareda, a tom som bola taká chudá, že teraz, keď sa na seba pozriem a porovnám to s tým a s tým, že som si hovorila, ja musím mať tých 50 kg. A ja som proste šalo, cvičila no. dvakrát denne a nejedla a stále, že aj ja mu to dokážem, že budem mať tých 50 kg. No a v tom maili presne tieto veci boli, že on teda nevie, že či to bude preňho dosť, ale že on sa do mňa nedokáže zalúbiť, kým tých 50 kg nebude mať, lebo pre ňoho je proste toto to najdôležitejšie. Dúfam, že vyhľadal pomoc. Obávam sa, že nie, lebo on mal pocit, že on nemá problém, vie, že problém je vo mne. Ale vtedy som aj ja mala pocit, že je teda problém vo mne. A tiež to bolo pre mňa proste také, že temné, temné obdobie. Keď sa teraz spätne pozerám s tým mojim novým nastaveným vzťahom k sebe, tak si hovorím, ako si toto dovolila. Ale vtedy som to proste nevidela a ja som to nevedela inak. Ja som poznala len to, že naozaj on má pravdu, že všetky sú krajšie ako ja. Tak keď ťa niekto šikanuje psychicky mm. a vlastne týra a abuzuje, tak, tak je to jednoduché tomu uveriť, že chyba je v tebe. Mm. Je to tak, no. Takže to, to vzťahy, vzťahy. vzťahy, učíme sa na, na nich a ano. kým sa nenaučíme niečo, tak sa nám to aj dovtedy bude opakovať, kým sa to nenaučíme, aby sme mohli z toho kruhu výjsť von a ísť na ďalší level. Lebo tam sa znova ideme učiť niečo. A musíš znova zistiť, vlastne čo sa tam máš naučiť, aby si mohla ísť ďalej. To je vlastne, život je taká fantastická hra. Vieš, že proste ideš z jedného levelu do druhého a kým si... Z jednej traumy tot... do druhej. Áno, a teraz si riešiš a vlastne stále je to niečo, vlastne nemáš čas sa nudiť. Tak. Um, ty si ty, uh, na Instagrame otvor, otvorene hovoríš o ďalšej téme a to sú terapie. Mm -hmm. Kedy si ty v tvojom živote dospela do štádia, že si si uvedomila, že potrebuješ svoj život a svoje psychické zdravie riešiť nejako takto terapiou? Ja som vlastne prišla k tomu úplne takou zvláštnou náhodou, lebo ja som... Um, Celá, ja som zistila, že pred kamerou, keď som bola na rôznych kamerovkách do telky a tak, tak ja pred tou kamerou pôsobím úplne inak na tých ľudí, ako pôsobím normálne. A to je taká halúz, lebo tá kamera, filmová, televízna, z teba vyťahne to, čo si ty o sebe myslíš naozaj. A to je strašná svina. Je to tak. Je to divné? Je to tak. Ty môžeš vyzerať ako najsebavedomejšia, najúžasnejšia, najkrajšia žena na svete. V momente, keď sa na teba pozrie niekto optikou tej kamery, reálne cez tú kameru, televíznu, filmovú, a nie je to tak, a iba to hráš, tak je to vidieť. Ono je to cítiť. A ja som sa nevedela pohnúť potom ďalej a hovorí si, dobre, no tak to idem vyriešiť. Tak som začala chodiť na terapiu s tým, že však ja asi nemám problém. Ale že proste toto by som asi chcela zmeniť. No a... Uh, a Ježiš Maria, super, super, lebo... Zistila si, že možno aj máš aj nejaký... Problém. Zistila som, že tých problémov je toľko, že keby tu sedíme 4 hodiny, tak akože sme v polovici zoznamu. Ale teda... Uh, začala som to riešiť a začala som zistovať, že OK, že tak asi môžem mať veci, ktoré si viem vyriešiť v tom živote, ale nebolo to nič akutné. Reálne, že... U mňa to bolo zvláštne v tom, že to nebolo nejako akutné a tým pádom ja som sa dostala k, k, ja, takto, ja som sa dostala k terapii ako slepe, kúra k zrnu, tak by som to povedala a potom som zistila, že aha aj toto si viem vyriešiť, aha aj toto sa s niečím súvisí, aha a toto a toto a toto a vlastne tá terapia mi podľa mňa aj pomohla sa dostať potom ďalej a zistiť, uvedomiť si v tom vzťahu, ktorý som mala predtým, kde som vlastne som to tak popísala, že som bola taká lacná pracovná sila, veľmi lacná že, a dobrovoľná, tak som zistila, že vlastne aj vďaka tej terapii som zistila a uvedomila som si, že kokos, kde som? Vedia, ja tu vlastne vôbec nechcem byť. Tu a keď si zamyslená, niekde ideš a zistíš, že ježiš, som sa stratila, tak ten istý moment som mala a potom som zistila, že vlastne to môže byť aj inak. A potom som to teda začala riešiť intenzívnejšie, keď som mala nejaké problémy. Uh, a odvtedy je vlastne terapia súčasťou môjho života a žije sa mi ľahšie a lepšie a je to super. Proste odporúčam to každému. Každý, každý máme nejaké traumy, ktoré si nesie so sobou. Takže. Čo by si poradila ľuďom, ktorí cítia, že ich duša nie je v poriadku, že by potrebovali, ale boja sa, boja sa možno toho, čo povedia iní, lebo stále to ľudia riešia, alebo celkovo nechcú byť braní ako nejaký blázon, ktorý chodí, lebo možno tu v Bratislave, v tejto našej bublinke je to už také bežné, vie, že tí ľudia to riešia, to psychické zdravie, ale keď prídeš za hranice Bratislavy a prídeš do nejakej malej dedinky, tak tam už to také bežné nie je. A ja mám napríklad... kamarádku, um, kamarátku, ktorá ktoré teraz nedávno diagnostikovali uh, nejakú hraničnú poruchu osobnosti, uh -huh, panickú uh -huh. poruchu a neviem, aké rôzne diagnozy, Ona fakt bola na tom veľmi zle. Začala brať lieky a ona robí učiteľku v škole. A ja som si teraz vymyslela taký, taký fotoprojekt a chcela by som urobiť také... Uh, No, nechcem to ešte, a vlastne môžem to povedať, že chcela by som robiť také, taký projekt, že ako vyzerá psychická porucha. Chcela by som zobrať ženy, ktoré majú rôzne diagnostikované uh, poruchy psychické a nafotiť ich. A to myšlienka toho by bola uh, edukovať o tých rôznych ochoreniach, ale tiež ukázať, že psychické ochorenie nevidíš na prvý pohľad. Áno. A už som na to oslovila pár, pár žien, ktoré o ktorých som dokonca ani ja nevedela, že niečo také majú. Uh -huh. A nemala som túto hraničnú poruchu, tak som oslovila ju. A ona mi povedala, že jej sa to strašne páči a chcela by do toho ísť. Ale ona tým, že je učiteľka v škole, uh -huh. takže by ju kvôli tomu mohli vyhodiť. Aj napriek tomu, že sa lieči že sa lieči, je jej lepšie. Doteraz sa napríklad neliečila, ani nevedela, že to má, ale bolo jej hrozne, iba prežívala dni. Teraz sa začala liečiť, už to má oficiálne diagnostikované, ale podľa, že ona nemôže takto verejne ísť do takéhoto projektu, lebo by ju mohli vyhodiť, lebo by nejaký rodič mohol povedať, že prečo moje dieťa učí človek, ktorý má, má psychickú hraníči, poruchu. No, Takže čo v prípade, keď sa ten človek bojí napríklad tohto, že v jeho práci by to ľudia mohli brať proste... Dobre, Ako tak problém? ale toto je extrém, lebo tým pádom ona to môže riešiť, len o tom nemusí hovoriť verejne. Takže, takže, tam až taký problém podľa mňa nie. Ja hovorím vždy príklad, že ak by si mala otvorenú zlomeninu holenej kosti, napríklad, alebo stehennej, tak by si si tiež asi nepovedala, že a veď to prejde, veď to predýcham. Veď však treba sa zamerať na to, pozri, aký je pekný deň a pozri, aké kvietky krásne sú tu. Ty, keď máš reálny problém, Psychické a fyzické zdravie, to je zdravie. To nie je, že psychické a fyzické. Ty máš zdravotný problém. Hej? Um, a keď máš nejaký zdravotný problém a dostávaš infarkt, tak tiež si asi nepovieš, že idem si zabehať no tak ani na depresiu ti nepomôže ísť si zabehať, hej, akože jasné, keď máš ťažší deň a zobudíš sa máš zlú náladu, tak áno, chod si zabehať, ale tu sa nebavíme o, o tom, že sa zobudíš zle nálade, tu sa bavíme o depresii napríklad, hej, alebo o, o úzkostných poruchách a o, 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 o panických atakoch, kedy vlastne ťa to vie dostať až do nemocnice, lebo ľudia sa cítia, ako keby mali dostať infarkt, hej, takže toto nie je niečo, čo by, za čo by sme sa mali hambiť. Rovnako ako sa ja nebudem hambiť za to, keď mám zlomeninu ísť doktorovi a ísť na rengen a ísť e, e, sa, si to dať do sadry, tak takisto by som sa nemala hambiť riešiť tieto veci. Keď sa za to hambím, tak to môžem nepovedať mm -hmm. ľuďom, ktorým nedôverujem. Stačí to povedať ľuďom, pri ktorých máš pocit toho bezpečného miesta. Mm. Ale to a vlastne je celé. ty to nemusíš povedať vôbec nikomu, keď nikoho no, keď takého v živote nemáš. takého nemáš, tak to nemusíš povedať nikomu. Keď naozaj vieš, že sa to nestretne s pochopením a iba tí ľudia ti dajú najavo, na, na že ty si tu nejaká zlá. No nie. Tak akože nežijeme v stredoveku. Vieš, že vlastne uh, kedysi by si... Akože, vieš, máme prostriedky, sú štúdie, máme proste... Uh, prost, jednoducho je doba, kedy sa to dá riešiť. Nej? A dá sa riešiť aj depresívna porucha, dá sa riešiť aj úzkosť, dajú sa riešiť mnohé veci. Tak prečo to, ne, prečo to neurobiť? Akože teraz sa budem Keď tváriť, že a ja musím byť dostatočne silná. OK, tak čo teraz? Zahojím si tú kost, ktorú mám zlomenú a, a, a mám akože aj je otvorená tá zlomenina, že to nie je otázka sily. To je proste, to sa ti, život sa niekedy udeje tak, že proste sa ti to udeje. A keď sa ti to udeje, tak akože darmo si niečo vyčítať a hovoriť si, pane Bože, ja som mal byť silnejší, no tak tak budeš silnejší potom, hej, tak svoju silu odkladáme, poďme teraz riešiť, čo je treba, aby sme mohli byť silnejší. Lebo keď máš tú otvorenú zlomeninu, tak, tak ti to ovplyvňuje život. Jediný rozdiel medzi tým, touto bolesťou, fyzickou a psychickou je, že tú psychickú nemusí byť vidieť, ale môže byť úplne rovnaká. Hej? Preto hovorím, že netreba sa vôbec toho báť. Ja viem, že ešte stále sú tie stigmy, že proste áno, ty si chorý na hlavu a ty si, ty si nepríčetný, že doktorovi, že neviem čo, pane Bože, ty nevieš, čo sú to problémy. No Nie. Presne. Pre každého je ten daný problém, ktorý rieši ten najväčší problém. Pre mňa to môže byť, že... Pre niekoho to môže byť, že nemá nemá čo v chladničke, nemá, nemá nič, čo by dali deťom jesť, pre niekoho to môže byť niečo iné, ale pre nich to môžu byť rovnaké problémy. Môžeme sa baviť o tom objektívne, že ktorý problém je väčší, ale ten Nená človek subjektívne to môže považovať za najväčší problém vo svojom živote. A ak považuje maličkosť za najväčší problém vo svojom živote, tak tiež je to nejaká reflexia, že OK, tak tak asi je to tiež v nem, že asi, tak, asi to treba riešiť tiež. Hej? Lebo keď je maličko pre mňa obrovský problém, tak to treba vyriešiť. Lebo mm, akože čo, čo s tým budeme robiť, veš. Ďalšia taká vec, ktorá ako keby prispieva uh, ľuďom, ktorí robia alebo sa tak vyskytujú na verejnosti, že napríklad my alebo mm -hmm. nám podobní, uh, a prispieva do toho psychického zdravia alebo nezdravia sú hejty. Uh, ku mne sem chodia stále veľmi inšpiratívne ženy, ktoré ja obdivujem uh, aj aké sú, aj čo robia a robia toho veľa dobrého v živote, ale aj napriek tomu každá mi hovorila, že sa s tými hejtmi stretáva. No, ako ty vnímaš tie hejty? Uh, chodia ti stále a aký je tvoj ako keby, lebo určite si tie hejty vnímala predtým, keď si napríklad začala úplne inak ako teraz. Mm -hmm. A mňa by zaujímala taká tá cesta toho, že ako sa s tým zmieriť, alebo mm -hmm. ako to celkovo vnímaš. No, keď to začalo chodiť, keď som začala robiť v rádiu, že aký ja mám zlý hlas a neviem čo, akože 90% bolo, že super ohlasy, ale 10%, to tých 10% si všimneš. No, tie viac, viac kričia, no. Áno, lebo kričia viac a mne bolo z toho hrozne. Ja som si že prečo toto ľudia robia, že oni ma nepoznajú, oni nevedia, prečo toto niekto robí, prečo to píše. A veľmi sa ma to dotklo. Mm, ale potom s odstupom času to, mm, je to strašné, ale poprvé si na to zvykneš. A po druhé si vlastne povieš, že je to názor cudzieho človeka. Hej, že to je, je to názor cudzieho človeka že to nesúvisí s tebou a v momente keď ty si uvedomíš že ten hejt vôbec nesúvisí s tebou ale s niekým iným tak v tom momente sa vieš o od to odstrihnúť a to je asi taký, taký ten základ to mi dalo takúto slobodu že v momente keď niekto hejtuje snažím sa nespadnúť do tej jeho energie a povedať si že toto je tvoj problém že ty doma sedíš ja si robím svoju robotu ja robím niečo kreatívne chodím s kožou na trh a ty ma ideš komentovať. Ježiš Maria, veď ja, Ježiš, ja som tak spokojná so svojím životom, lebo ja niečo robím. Mňa niekto komentovať môže. Tých ľudí nikto nekomentuje, lebo tí ľudia doma sedia, možno, že nie je doma hoci kde a hejtujú, hej takže ne, ne, netýka sa to, má, má to a veľmi výbornú slohu, na to, to nahral aj Gleb, že existujú dva typy ľudí, jeden typ človeka robí kroky a ten druhý sleduje kroky a komentuje kroky toho druhého Búrajúci budovu idú Zbúrať budovu Bola si niekedy z Instagramového alebo Facebookového sveta z sekcie komentárov vyslovene znechutená? Áno bola. Po... vieš čo? Vieš čo po e, Zámockej som bola. Extrémne znechutená. A vtedy som si povedala, že to nebudem sledovať, lebo mi to nerobí dobre. Lebo som si povedala, že snáď týchto ľudí je iba viacej počuť a vidieť na, in na internete, na Facebooku, v komentároch. A ľudia, ktorí sú normálni, toto nerobia a robia a venujú sa teraz niečomu inému. Takže veľmi ma to znechucuje. A znechucuje ma to vlastne... Vieš čo ma ešte znechucuje? že e, teraz, ak sa rieši tá Rachelka e, z, z, z Henty, s hentým, s tým, čo ti šibe? Že mňa vôbec nezaujíma, jak to dievča vyzerá. Mňa vôbec nezaujíma, že má rada sex. Mňa vôbec nezaujíma, jak sa prezentuje. Mňa vôbec nezaujíma, že má Onlyfans, Je mi to, že by mala, má, nemá, neviem. Mne je to úplne jedno. V momente, keď ťa udrie muž a chová sa nejako tak to neznamená, že si to zaslúžiš. A potom ľudia komentujú a presne, a ona si to zaslúži a pozrite sa, aké je na Lava Islande a neviem čo. Čo ti šíbe? Hovorím, poprvé to je, akože, nedáva mi to zmysel, že my sa rozhodujeme, že kto nám je sympatický a kto si zaslúži facku a kto si nezaslúži facku. Hej? Niekto dá žene facku, no tak si to zaslúžila. hej. Niekto ženu znásilnil, no tak si si, tak si to zaslúžila. Nemala si chodiť v noci v sukni, hej. Alebo že... Tak je to môj problém, alebo je to tvoj problém, že sa nevieš ovládať. Čo, koho je to problém? Tak keď máš problém sa ovládať, tak to není môj problém. Niekoho vie rozhodiť aj to, že mu povieš namiesto dobrý deň, povieš, že ahoj. Alebo, alebo namiesto ahoj mu povieš čauky. A ten človek ti vlastne čo natankuje, lebo ty už si prešla jeho hranicu. Ty, keď nemáš dobre určené hranice, tak to je tvoj problém, hej. A my ako spoločnosť, hrozne ma to vytáča, totálne ma to, ja to nenávidím. Fakt, že, že je mi z toho extrémne zle, keď my to, čo, sa, čo robíme, je victim blaming. Že vlastne my obvinujeme ľudí, ktorým sa niečo stalo za to, že to je ich chyba. Trošku sa upokojme všetci. Trošku si hľadme svoje a nemusíme riešiť úplne každého človeka okolo. A mňa toto hrozne vytáča. A mne to jedno, či je to Rachelka. Mne to jedno, či je to keby to bolo, že človek, ktorého nenávidím najviac na svete a stane sa mu to, tak budem stáť na jeho strane. Pretože si poviem, že toto si ten človek nezaslúži. Môj subjektívny pohľad na ňo je absolútne irrelevantný. Keď znásilnia človeka, keď znásilnia babu, ktorá si zarába bežne tým, že jej ľudia platia za sex, tak je znásilnená hej, toto nás vôbec nemusí zaujímať, ak si ona zarába peniaze. Ne, žena nemá byť, pre, prečo by mala byť nejaká žena znásilnená? Prečo? Prečo by mala nejaká žena byť bytá? Prečo by to malo byť? Ma, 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 alebo my sme akože takí ľudia, hej. My, my sme vlastne veľkí páni, my rozhodujeme, ja mám tu moc, ty si zaslúžiš, ty si nezaslúžiš. Wow. Čo si potom o sebe musíš myslieť, keď ty máš o sebe pocit, že ty to vieš povedať. Kto si to zaslúži a kto si to nezaslúži. Akože toto mi príde akože úplne cez. A ako všetky tieto veci a vždy, keď vidím ten victim blaming, ja, ja mám hrozné nervy. Toto ma naozaj vie vždy dostať. Nech sa to týka kokoľvek. Čím je ten človek sympatický, nesympatický, nech sa čomukoľvek venuje, nech, sa, nech je to znásilnenie, nech je to bytka, nech je to, nech je to proste hocičo, hoci čo, vždy je najjednoduchšie obviniť obeď. Ale čo je to za nonsens? Obviniť obeď. Hej, že čo je to za nonsens? Veď my ako spoločnosť by sme mali chrániť ľudí. Ty nikdy nevieš, kedy sa ocitneš na tej strane, na tej druhej strane, kedy tebe sa niečo stane. A tebe to ľudia budú písať. Tomu nerozumiem. Prečo sa nech sa každý stará o seba? No. Proste keby sa každý staral o seba, o všetkých by bolo postarané Áno, a nemusíme, to tak. nemusíme proste vôbec takéto veci riešiť. Keby sme sa fakt starali každý o seba a hľadeli si svojho v tomto, hej, mm -hmm. že keď sa chcem postarať aj o ostatných, tak nech je to v tom dobrom. Áno. Že ty máš málo, ja mám dosť, tak ja ti dám. Hej, že nech je to v tom dobrom. Poďme sa starať o ľudí v tom dobrom, keď je o nás postarané, lebo tak to je. Keď je o teba postarané, môže sa starať o ostatných. Ale keď sa staráš o ostatných a nie je o teba postarané, čo je jasne vidieť, že asi o teba nie je postarané, keď riešiš iných ľudí namiesto seba tak tam vidím potom dosť problém, že snažiť sa nereagovať na to. A to sa inéč vlastne učím, že nereagovať na všetko, čo sa deje a na všetko, čo vidím, lebo proste nervy mám potom na seba a hovorím si, že na čo to robíš. A potom mám také ťažké rozhovory sama so sebou. Vidíš, on ti to hovorila, no tak ale nedalo sa inak. Ja sa nedalo inak, zase to urobila. A teraz toto a toto a teraz mudruješ. A teraz... Ty... No ja... ja sa nenudím so sebou. Tomu verím, ale poznám to. Tak super, tak uh... Myslím, že to máme. Ďakujem ti uh, veľmi pekne. Ja ďakujem. Bolo to pre mňa strašne silné, že som mala miestami zimomriavky, miestami sa mi chcelo plakať, potom som mala zase zimomriavky. Uh, fakt super, je toto jeden z mojich obľúbených rozhovorov. Oh, ďakujem ti <laughs> veľmi pekne. Ja musím povedať, že nikto so mnou neurobil nikdy hĺbší a osobnejší rozhovor. Úplne, úplne vážne. A wow. vážne, keď si začala čítať nejaké moje uh, tieto moje uh, Instagramové, Instagramové myšlienky. myšlienky, tak som si povedala, že toto si fakt napísala. A znie to úplne šialene, keď to hovorí niekto iný. Mm. A no, veľmi sme ma odhalili. Fakt, mm. že teraz sme ma odhalili asi najviac a je to taký zvláštny pocit. Ale nehovorím, že je zlý, len je to zvláštny pocit. A naozaj, že nikto sa mi nevenoval zatiaľ v žiadnom rozhovore tak ako ty. Tiež takto sa strašne teším, že sa mi takto podarilo. No, <laughs> tak ďakujem tak, že ti, veľmi pekne, maja. že si si našla ďakujem. čas.